Niečo tam proste nesedí. Často spomínajú taký ten syndrom varenej žaby. Keď sme na drink na zmrzku a skončili sme u mňa v hosteli. Že spirituálna manipulácia je veľká téma. To môže naozaj nastať v akomkoľvek vzťahu. Dá sa povedať, že to, čo som ja cítila v tom momente, bola láska? Ja si myslím, že nie. Nowcast, podcastový seriál o ženskom zdraví, tele aj duši. Aby sme si boli bližšie. V tejto epizóde sa rozprávame okrem iného o psychoaktívnych látkach na pozadí osobnej skúsenosti našej hostky. Zdieľané informácie neslúžia ako odporúčanie či návod a vždy pristupujte k týmto látkam zodpovedne, s rešpektom a vedomím možných rizik. A teraz už prajem príjemný posluch. Prajem krásny deň. Máme tu dneska novú epizódu podcastového seriálu Nowcast, ktorý sa venuje témam ženského zdravia z celostnej perspektívy. Dnes sa na ten náš ženský, ale nielen ženský well-being pozrieme zase trošičku z iného uhla pohľadu, než v predošlých epizódach, a to síce skrze vzťahy. A dnešnou témou našou totižto budú manipulatívne vzťahy a rôzne manipulatívne vzťahové dynamiky, ktoré sa netýkajú iba našich dospelých verzií, ale často, ak nie vždycky, siahajú až do našeho detstva. A ja mám veľkú radosť, že dneska nám prišla o tejto téme porozprávať z veľkej časti zo svojej osobnej skúsenosti moja kamarátka Karin Trojerová. Karin, ahoj. Ahoj, Ľubka. Tak Karin, ty sa venuješ vlastne lektorovaniu všímavého rodičovstva, ale to tvoje pole pôsobnosti možno by si opísala lepšie sama. No, rozmýšľam zase, odkiaľ to mám vziať, pretože je tam nejaká aj história. Čiže ja som úplne pôvodným povolaním učiteľka pre materské školy. Ale keď som vlastne tú školu dokončila, tak som sa vôbec necítila na to vlastne byť s 20 alebo 30 malými deťmi v škôlke. A v podstate som vhupla do takého korporátneho sveta, do sveta rôznych firiem, až ma to vlastne ukotvilo v reklame a produkcii, kde som vlastne bola 20 rokov. No a vlastne po tejto 20-ročnej kariére v tomto biznise, ktorý teda čo si budeme, je komerčný a vlastne profituje v podstate z toho, že firmy sa chcú zviditeľniť, produkty sa zviditeľňujú a tak ďalej, že to vlastne taký akoby kolos. Už som mala vlastne ku koncu tej kariéry svoju vlastnú firmu produkčnú, ktorú som založila počas covidu, takže to bolo vlastne 2020. A v 2021 sa potom začali diať veci. A ja som sa vydala na cesty do Amazónie. No a v podstate vtedy bolo viac menej jasné, že tento biznis som vlastne ukončila. I keď som ho tak nechala ešte chvíľku tak akože živoriť, pretože veci boli neisté, ale v zásade im bolo celkom jasné, že teda touto cestou už nepôjdem ďalej. Takže, no a potom vlastne sa začala odohrávať úplne nová éra v mojom živote, ktorú vlastne naštartovala skúsenosť, o ktorej sa tu dneska asi budeme baviť. Ale vlastne celé to v podstate, tak oni sa prelínali, hej, tie roviny, že ja som v podstate ešte niekde v roku 2019 začala zaujímať o seba tak nejak vážnejšie a podstúpila som vlastne prvú psychoterapiu a zažila som rôzne ďalšie menej či viac alternatívne prístupy, či už to bolo holotropné dýchanie alebo hypnoterapia, rôzne. Začala som vlastne sa zaujímať o rôzne veci, proste či už v tej mainstreamovej psychológii, alebo som išla viac do tej králičej nory. No a až ma to teda priviedlo k nejakým medicínám, ktoré otvárajú vedomie, no a vlastne tak sa to celé začalo. No, ale ono to z toho, ako si to teraz povedala, tak to znie takmer tak, že si išla do tej Amazónie, kde ťa akoby osvietil Duch Svätý, keď to poviem tak ako obrazne, a vlastne bolo to v nejakom pozitívnom zmysle, ale my vieme, že to úplne pozitívne nebolo. No, určite áno, vlastne všetko, čo som v podstate, všetku tú prácu, ktorú som na sebe začala robiť, počnúc naozaj tou klasickou psychoterapiou, kde vlastne sme odhalili s tou pani psychologičkou veci v istej rovine.
ale vlastne bolo zaujímavé, že vlastne on to netrvalo tak dlho. Ja som tam nebola veľakrát, možno 4-5 krát. A vlastne ku koncu tej nejakej spolupráce sme obidve vlastne dospeli k záveru, že v podstate už sa nemáme kam dostať. Hej, že vlastne to, čo sme mali, to sme nejak akoby povyťahovali, nejak sme to proste vytiahli na to svetlo Božie. No a vlastne ja som v podstate ešte počas toho, ako som ju vydala, tak som mala práve môj prvý taký vážny spirituálny zážitok. A ten som mala práve vďaka substancii. Neviem, či môžem povedať, či ťa to môžem. Boli to vlastne magic mushrooms, hubičky. A tiež sa k tomu viaže taká vtipná príhoda, že ja som vtedy vlastne, keď som sa k tým hubičkám dostala, pretože ja som 20 rokov predtým s kamarátmi sme skúšali naozaj akoby kadečo a vlastne na mňa to nikdy nemalo nejaký akoby proste spirituálny efekt, hej, že proste nikdy som nemala bad trip, ale skôr to bolo také, že proste som sa smiala, proste fakt brucho bolelo proste od smiechu, takže to bolo pozitívne v podstate, ale nikdy to nebol nejaký akoby presah niekam ďalej. No vtedy sa o tom zase ani toľko nehovorilo. Tak mne príde, že ako dosť sa tie vedomie rozširujúce látky brali tak ako rekreačne, práve pre zábavu. Áno, presne. Aj dneska sa to deje, hej, ale v podstate pravda je, že vlastne to duchovno tak akoby už to nie je také tabu, alebo vlastne už to nie je niečo, o čom v tvojej nejakej proste komunite alebo proste v mojej sa o tom úplne bežne bavíme. Ano. Pravda je, že v našich končinách vlastne tieto veci ešte akoby nie je to tak dávno, keď proste sa o nich nehovorilo nikde. Hej? No a v podstate vtipné bolo na tom, že to bolo po dlhých rokoch, čo vlastne som došla do kontaktu s touto látkou. A bolo to zvlášť s mojím jedným bývalým partnerom. Sme išli proste z Prahy do Bratislavy na návštevu proste k mojim rodičom a brali sme kamoša po ceste, že či nemáme miesto v aute. Hovorím, že jasné, máme. No a v Bratislave hovoria, čo chcete za cestu? A ja, že tak neviem, nič, nepotrebujem. A on, že a nechcete hubičky? A ja, že tak ja si ich kľudne zoberiem. Ten môj bývalý, ten vôbec na to neko nebol. No a bolo vtipné, že ja som si vlastne tie hubky vzala. Oni boli teda akoby vysušené a vlastne doma som ich dala, keď sme sa vrátili do Prahy, do mrazáku, kde boli vlastne 2 roky. Kým som sa ja s tým priateľom rozišla, keď som sa sťahovala, tak som si vlastne ich vzala. A na tom mojom novom vlastne prenajatom byte tam čakali ďalšie 2 roky. A vlastne fakt v tej dobe, keď som začala chodiť na tú psychoterapiu, proste tie synchronicity nevymyslíš, tak ja som si spomenula, že ich tam mám. A vlastne jediné, čo mi ten kamoš k tomu povedal, že to je tak pre 2. Okay. Takže ja som to vzala, žiadna váha, nič proste, len som to akoby rozdelila na polovicu, až potom som zistila, že to bola aj úplne high dose. Ale vlastne nejakým spôsobom som aj vzhľadom na tie moje minulé proste skúsenosti som nejak akoby tušila, že to proste že to bude OK. Samozrejme setting, bral som to veľmi vážne. Hej, proste všetko som proste šla podľa ako pravidiel, keď to tak poviem. A vlastne to bol môj prvý spirituálny zážitok, ktorý vlastne, bol to vlastne akoby regresný zážitok do môjho detstva. Kde som sa vlastne ocitla v dome mojich starých rodičov, ktorí vlastne pre mňa sú absolútne najväčším zdrojom lásky proste v živote, ktorý som mala ako dieťa. A vlastne tam som si začala uvedomovať veľmi s tým mojim dospelým som si začala uvedomovať vlastne tie veci z toho detstva, hej, že proste kto boli oni pre mňa a vlastne prečo tam boli a prečo to tak blabla, hej. No a vlastne po tomto zážitku ja som stále chodila na tú terapiu. Áno. A v jeden deň som tam prišla k tej pani terapeutke a úplne na rovinu som jej to tam vybalila, teda akože čo som zažila. A ona bola taká ako veľmi taká otvorená myseľ a hovorí mi, že ale to bolo dobré, že naozaj to malo terapeutický efekt na vás a vlastne to, čo mi tu rozprávate, že v podstate mi to akoby odobrila. A potom sa tak na mňa povedala, že ešte máte druhú púlku. Hovorím, mám, no. Takže to bol taký ako začiatok toho celého. Jasné. A vlastne už sa tam dotýkame vecí, proste, ktoré súvisia, ktorých sa zrejme dotkneme. No a vlastne zakrátko na to sme usúdili teda, že tá spolupráca vlastne už ako skončila. Áno. No a vlastne to bolo november 2020 alebo tak nejak. A vlastne 2021, vlastne od toho momentu mňa začali viac a viac zaujímať vlastne tieto substancie. Začali ma zaujímať rôzne alternatívne veci, proste metódy uzdravovacie a tak ďalej a tak ďalej.
A v podstate v tom roku 2021, tuším to bol máj, som vlastne prvýkrát vycestovala do Amazónie, pretože to už som vedela o ayahuaske, už som vedela vlastne o týchto posvetných medicínach, proste už išli proste filmy, podcasty, rôzne zdroje, kde som navnímala. A hlavne myslím, že v tej dobe už sa skutočne začalo hovoriť aj o možnosti využití psychedelických látok vlastne v tej terapii, v tom terapeutickom rámci. Môže byť, ale ja som bola úplný novic. Ja som nemala okolo seba nikoho, kto vlastne by mal takú skúsenosť. Nemala som okolo seba, mimo teda samozrejme nejakých hubičiek a potažmo proste nejakých LSD z mladosti, ale s tými ľuďmi vlastne som nebola vôbec v kontakte a tento jeden kamarát proste to bolo tak ako, že by the way mi to dal, hej. Ale to nebol žiadny nejaký... Ja som nebola v komunite ľudí, ktorí vlastne by sa tomu nejak akoby venovali alebo vedeli by o tom nejak viac. Všetky zdroje, ktoré som ja mala, boli proste filmy alebo proste nejaké externé zdroje. A to rozhodnutie, ktoré som urobila vlastne ísť tam, ja to neviem úplne vysvetliť, pretože to bolo tak, ten calling bol tak strašne silný, že ja som proste vedela, že to mám spraviť. Ja som vtedy mala tú firmu, bola som sama sebe paňou, mala som na to peniaze, mala som čas, bol síce COVID a nesmeli sme cestovať, tak ja som si povedala, tak ja si urobím služobku do Ekvádoru. Takže tak som vycestovala. No a vlastne už keď sa dial tento proces toho, že som našla to retreat centrum, ja neverím v náhody, proste verím v synergie. Aj to, že kam som sa dostala, že to teda bolo centrum, ktoré proste vedie jeden Čech, ktorý je veľmi známy v týchto našich končinách. Chodia k nemu ľudia z Česka, zo Slovenska, ale aj z celého sveta. A vlastne v tomto centre som zažila vlastne prvé svoje 2 ceremonie s ayahuaskou. Tá prvá, tá bola taká akože testovacia, by som povedala, lebo skúšali vlastne nám úplným nováčikom, teda, že aby toho nebolo moc, aby nám to neustrelilo proste. Jasné. Takže tá bola taká o ničom, by som povedala. Hej, že tam sa nič moc nedialo. No ale počas vlastne tej druhej, tak to bol môj najkrajší zážitok v živote. Akože ja som s tými hubičkami to bolo veľmi intenzívne, otvorilo to naozaj akoby témy, proste bolo toho tiež hodne emotívne, proste vyvalili sa proste veci von, ale vlastne s tou ajou to bol stav proste bez tela v podstate. Tam bol moment, kde proste počas tej jednej noci tam strašne veľa vecí sa udialo. Proste zmizol strach zo smrti úplne. Naozaj proste dovtedy ja som mala s tou smrťou taký akože celkom taký narušený vzťah, by som povedala, vďaka práve tej mojej starej mame, ktorá odišla, keď som mala 11 rokov. To bola vlastne pre mňa taká najväčšia rána proste aj v tom detstve, aj vôbec sa to ťahalo so mnou ďalej. Hej, to je ďalšia veľká téma, obšírne sa dá o tom rozprávať. Ale vlastne v tomto momente zrazu proste ten strach sa rozplynul. Prišla ku mne zaujímavá informácia, ktorú som vôbec nepochopila v tom momente, že by som mala niečo začať písať. A ja som si hovorila, čo mám ja písať? Akože, ja som nikdy ani denník som si nepísala, nič som nepísala proste. Tak som si hovorila, aha, to je zaujímavé. No a vlastne bol tam taký moment, kde naozaj som necítila, že mám fyzické telo. Že to bol, jak sa popisuje ten stav proste totálnej jednoty a proste so všetkým si všetko, asi nič zároveň. Tak vlastne toto sa tam stalo. A vlastne zároveň proste to bol, jak je vlastne na DMT, máš proste ten zážitok tých fraktálov a proste týchto vecí. Takže toto vlastne sa tam odohralo a vlastne keď sa ja hovorím, že to ego vlastne vrátilo potom do toho tela, tak začalo vlastne klásť otázky. A vlastne samozrejme pred tou ceremóniou alebo vôbec pred tým retreatom na začiatku nám teda ako hovorili, že môžete klásť otázky medicíne alebo teda tomu niečomu, hej, proste keď máte. No a ja som sa po tomto úvode famóznom som sa vrátila proste do toho tela, som si hovorila, aha, tak ja mám teda otázku, že prečo som teda tu? Taká úplne ako jednoduchá otázka. No a prekvapilo, prišla odpoveď, že preto to. A ja, že jak preto to? Že proste už som to začala vlastne v tej hlave proste prevalovať. Začala som ako riešiť, že teda akoby čo to znamená preto to. No a vlastne v tom momente som si vlastne to dokázala vysvetliť tak,
že vlastne kde práve som. Že som vlastne v džungli, že som tu s nejakými šamanmi, že proste som si zrovna proste logla ayahuasky a proste v tom momente mi došlo, že aha, že ja mám ako toto robiť. Už dneska viem, že samozrejme toto zažije proste, ja neviem, proste vysoké percento ľudí, ktorí si zrazu myslia, že majú byť šamani, hej? A je to proste brutálna ilúzia a dneska už sa aj na tú otázku, aj na tú odpoveď dívam úplne inak. A časom som bola schopná nejak akoby pochopiť, že to nemalo byť to, čo som tam ja vtedy v tom momente na tom mieste s mojím vlastne egičkom vykonštruovala v podstate. Takže ale vlastne našla si potom v tom odpoveď, že pre toto. Našla si to toto. Našla som toto. Dovolím si tvrdiť, že som našla to toto. A veľmi ťažko sa to vysvetľuje, ale znova súvisí to a myslím, že to súvisí s tým, čo sa stalo tesne predtým. Že už je to práve nie je to to, že ja mám niekomu pomáhať, ja mám proste vieš, akože nie z toho miesta proste toho zraneného ega, alebo z toho, že ja som tu teraz niekto, kto bude ostatným proste pomáhať. Ale proste aj to, čo tu teraz robíme proste, pretože máme samozrejme nejakú motiváciu k tomuto robiť. Máme motiváciu sa baviť o nejakých veciach, pretože tam možno vonku niekto je človek, ktorý možno potrebuje niektoré tie veci počuť a možno ich potrebuje počuť práve od niekoho, kto zažil niečo, čo s ním rezonuje. A počuť možno to, ako sa z toho dostal ten človek. Takže takto obklukou, hej? No ale vlastne tým, že ten zážitok bol tak intenzívny a tak proste to bol fakt najkrajšie, čo som ja dovtedy v živote zažila. A nejakým takým ako by efektom toho bolo, že ja som proste uverila tomu, že tí ľudia, ktorí tam sú, ktorí vlastne vedú tú ceremóniu, ten šaman, ktorý tam bol, ten starý šaman, ten človek, ktorý vlastní to centrum, ten syn toho šamana, ktorý tam bol s ním, že to sú vlastne dobrí ľudia, pretože oni toto robia. Hej, že vlastne ja som si tak nejak som uverila tomu, že vlastne, že oni majú takúto úžasnú medicínu a robia toto, tak oni predsa nemôžu byť zlí ľudia. Takže máš pocit, že spirituálna autorita v ľuďoch vzbudzuje pocit, že ten človek zákonite musí byť dobrý, musí byť morálny, musí mať dobré zámery voči ostatným ľuďom. Je to vždy podmienené podľa mňa práve tým, že čo ten človek, ktorý ja napríklad v tej pozícii, tak mne to naozaj vlastne otvorilo, povieme, že otvorilo vedomie, ale v podstate mi to dalo nahliadnúť na veci proste takým proste spôsobom, ktorý ja som ani netušila, že je to možné. Hej, čiže zase to makroostup. No, a teraz vlastne, vieš, kto serveruje tú medicínu a vlastne aká je tá jeho agenda? Má tam nejakú agendu? Pretože, ako vieme, medicína samotná, ona je neutrálna. Ale vždy vlastne je dôležité, kto ju servíruje a komu ju servíruje. Čiže tá medicína proste urobí svoju prácu, alebo vlastne ten, kto príjma tú medicínu, proste ja som tiež mala nejaký setup svoj vnútorný a dalo mi to proste nahliadnúť do mojich osobných nejakých sfér. Proste ja to nevymyslíš jednoducho. Ja som netušila, že niečo také naozaj je možné. Mohla som si prečítať o tom, mohla som proste si vypočuť príbehy iných ľudí o tom, ako prebiehala ich ceremónia a ich integrácia. Hej, že s čím všetkým sa potýkali. Ale vlastne to, čo som ja zažila, proste to je tak individuálne, že to je neprenosné jednoducho. Môžu byť podobné tie zážitky, hej. No ale teraz vlastne tá tvoja otázka. Spirituálna autorita, proste to je na konci dňa je každý len človek. Aj ja, aj ty, aj ten šaman, aj ten guru, aj proste akákoľvek autorita, ktorá je proste postavená niekam na piedestál, alebo človek, ktorý proste, ja neviem, možno nemá vôbec žiadne spirituálne pozadie. Hej, proste každý sme na konci dňa iba ľudia. A v podstate sme konfrontovaní len s našim svedomím na konci. A teraz je práve otázka, hej, že títo spirituálni vodcovia alebo guruovia, šamani, to je úplne jedno. Ako vlastne majú oni čistý ten charakter? Vlastne aký morálny vlastne základ majú oni sami, keď vlastne
tým ľuďom proste niečo odovzdávajú, čisto daršany nejaké, alebo je to proste ceremonia, alebo je to terapia, je to čokoľvek vlastne. Takže vlastne kto je ten človek, ktorý vlastne to servíruje? Nech už to je čokoľvek. Ja myslím, že u tých spirituálnych vodcov už trošičku ako môžeme naraziť aj na jeden znak, ktorý potom nesú aj ľudia s nejakou manipulatívnejšou povahou, a to je určitá charizma alebo určitá schopnosť presvedčiť ľudí o tom, že to, čo hovoria, tak to proste je. Vnímaš to tak? Určite áno. A myslím, že je dôležité povedať aj to, že ja by som to zobrala ešte trošku akoby z iného uhla, že v zásade aj ten najmanipulatívnejší guru, kdokoľvek v tejto pozícii, môže hovoriť veci, ktoré môžu byť pravda. Hej? Čiže niekto, kto proste sa venuje filozofii alebo proste študuje nejaké proste spirituálne smery, náuky, proste ja ako toxický človek alebo manipulátor vždy môžem citovať niečo, čo má proste nejakú hlbokú pravdu. A v konečnom dôsledku je dôležité iba to, či to využijem pre seba nejak, čo sa v týchto prípadoch často stáva, alebo proste keď ten človek je rovný, tak proste to nemusí si prečítať knižku, lebo život sa nenaučíš z knihy, ale proste inšpirácie je všade okolo. Mňa inšpiruje toľko ľudí a napríklad aj títo ľudia, ktorí proste majú túto nejakú manipulatívnu povahu, tak od nich sa dá strašne veľa naučiť. Hej? A títo ľudia, ktorí vlastne sú v tej pozícii tých guruov a majú túto tendenciu vlastne tých ľudí ovládať alebo proste im podsúvať nejaké informácie alebo vlastne im dávať len čiastkové informácie, aby si ich udržali blízko. Hej, proste vždy je... Oni všetci majú nejakú skrytú agendu. Proste to je ten zámer, ktorý není čistý. Takže záleží proste. Myslíš si, že keby mal tú možnosť a mohol to spraviť beztrestne, tak by manipuloval každý? No, a to je tiež zaujímavá otázka, pretože zase na konci dňa sme len ľudia všetci. Hej? A v podstate, ja keď sa pozriem zase iba sama na seba, tak viem, že som mala nejaké toxic traits, nejaké, jak sa to povie, vlastnosti. Toxické vlastnosti. Áno, vlastnosti. Keď vlastne som ani nebola proste na tej nejakej proste hľadacej ceste, alebo jak sa to povie. Čiže určite aj ja som bola svojmu okoliu nejakým spôsobom toxická. Čiže, ale zase, ako je to ospravedlnenie? Určite nie, ale zase verím aj v to, že aj to malo absolútne svoju príčinu a svoj dôvod, prečo to tak bolo. A ja sa nebojím povedať, že v podstate všetko, čo som v živote urobila, alebo vlastne nech už som sa stávala akokoľvek proste k iným ľuďom, alebo vo vzťahoch, ako som sa chovala, tak všetko to malo svoj význam. Dôležité pre mňa je, že som dneska schopná to nahliadnúť inak a nebičovať sa za to. Pretože viem, že vlastne v tom momente som to jednoducho nevedela inak a proste to tak muselo byť z nejakého dôvodu. To neznamená, že by som si nepriala, aby to mohlo byť inak. Hej, to neznamená, že odobrujem vlastne nejaké moje minulé chovanie alebo konanie, pretože dneska už viem proste na to nahliadnúť jednoducho inak. A rovnako optikou sa teda dá pozerať aj vlastne možno na tých manipulátorov. Samozrejme nie je to... Ja som nikým proste nemanipulovala tak, ako niekto mnou. To znamená, to, čo sa mi stalo, je pre mňa naozaj... To je akoby extrém. Neviem si predstaviť, že by som to niekomu dokázala spraviť. Hej? Ale vlastne... Podľa mňa my naozaj sme ľudia. Proste máme obe tieto polarity v sebe. A jak je to taká ten známy prímer s tými dvomi vlkmi čierny a biely. Ale v zásade, keď sa pozrieš na symbol yin a yang, tak vlastne v každej v tej dobrej alebo zlej časti je vždy proste trochu toho opačného. Hej, o tom sa zase môžeme dlho baviť, ale v podstate v zásade si myslím, že každý proste, pokiaľ... Takto by som to povedala. Ja si myslím, že to, čo niekde v sebe hlboko máme, každý z nás
sa pod vplyvom nejakých priaznivých okolností prejaví. To znamená, pokiaľ niekto tam hlboko v sebe má nejakú proste agendu, nejaké to zranenie, ktoré proste, ja neviem, bude mať príležitosť robiť šamana, alebo proste dostane sa do nejakej komunity, kde proste zrazu bude môcť niečo odovzdávať tým ľuďom. A tam zrovna proste bude priestor na to, aby sa to, čo on vnútri hlboko nosí, mohlo prejaviť. Hej? A opačne, vice versa. Hej? Takže je otázka proste. Podľa mňa na to neexistuje žiadna šablóna ani tabulka. Proste každý sme natoľko individuálni, že môžem ti povedať aj áno, aj nie. Ale záleží naozaj na mnohých okolnostiach proste, či sa tak stane. Ale ako trebárs pri tých ľuďoch, ktorí sa potom stanú obeťou nejakého manipulatívneho vzťahu, tak tam vidím ako isté podobnosti. Že sú to takí empatickí ľudia, ktorí sú citliví, ľudia, ktorí majú túžbu pomáhať druhým, koľkokrát zachraňovať. Jasne. Tak sú tam nejaké znaky, ktoré vidíš ty? Alebo trebárs zmýlim sa v tom, čo som trebárs vypozorovala ja? Myslím si, že máš pravdu, pretože aj u seba som to videla. Je to v podstate mňa, ešte to poviem takto, že z tých sebapoznávacích nástrojov, ktoré teda už sme spomenuli medicínu, už sme spomenuli nejaké ďalšie metódy alebo vlastne nejaké prístupy, mňa toho zaujíma hrozne moc. A je tam určite aj astrológia, je tam human design napríklad, numerológia, tak ako veľmi okrajovo, ale nie som žiadny expert. Ale vlastne to, čo sa týka mňa samej, to znamená moje nejaké znamenie, ascendent, mesačné znamenie, alebo human design, kde som vlastne emocionálny projektor, alebo ďalšie ešte veci, alebo teda napríklad čínska astrológia. Vlastne je hrozne zaujímavé, že v podstate v tej metóde vlastne som sa spoznala, ale tiež to muselo dozrieť. A v podstate toto, čo hovoríš s tou empatiou, ja som napríklad rak. A ja. OK. A ja mám taký Počkaj, ja myslím, že my sme blízko 14. seba. júla. 15. júla. Výborne. Tak a ja mám vlastne ascendent mám v rybách. Panna. OK. A mesačné znamenie mám tiež ryby. Ja mám blížencov. Čiže to mi tiež bolo vlastne povedané. Som bola aj jedného fantastického pána astrologa, na ktorého si dodnes dňa spomínam pri mnohých príležitostiach na to, čo mi povedal. A ja tam mám strašne moc vody. Voda v raku, voda v rybách, proste voda, mesiac. Takže vlastne tá empatia, aj keby som chcela, tak sa jej proste nevyhnem asi v tomto živote. A tiež je zaujímavé vlastne, ako tá voda začala pracovať v momente, keď ja som sa o to začala, alebo som sa začala o seba zaujímať. Keď som vlastne pripustila, alebo teda, ja som si to samozrejme niekde prečítala, niekto mi to povedal, hej, čo je tiež teda ako niekto hovorí proste, že keď sa moc začneš do týchto vecí ako montovať, alebo proste začneš ich nejak ako študovať, tak ťa to nejakým spôsobom programuje. To je odstupné od toho teraz, ale vlastne ja som si to overila na sebe, hej, že v podstate keď som vlastne predtým žila nejakým tým starým spôsobom, tak vlastne táto moja nejaká, ja neviem, či to je vlastnosť, ale v podstate ono tam stále bolo. Ale bolo to vlastne pod nánosom všetkých možných nejakých proste tých programov a vzorcov a vlastne nebola tá empatia vlastne naplno prejavená. I keď ja viem, že tam stále bola. Že v podstate tá moja stará mama alebo ten starý otec, s ktorým som mala takto veľmi blízko, ona bola mimochodom tiež rak, tak vlastne odtiaľ, ja som vedela, že proste tento zdroj ja tam mám a že vlastne to niekde vo mne je. Ale v podstate aj, či už to bola tá kariéra bývalá, alebo ja mám za sebou teda to bolo súbežne s tou kariérou, tak mám za sebou vlastne v tej akoby 30-ky, možno 30 plus, divoké vlastne party obdobie, kde vlastne bolo plno rôznych party drog a rôzne ďalšie vlastne závislosti, ktoré som mala, či to bolo nakupovanie, alebo mala som dokonca poruchu príjmu potravy, vlastne bulimia, ktorá sa prevalila vlastne do nadmerného užívania laxatív. Čiže bolo tam toho dosť. Ten náklad bol akoby veľký.
A v podstate tam v tomto celom vlastne sa, už teraz keď sa spätne na to dívam, tak vlastne sa odrážali tie zranenia, ktoré tam boli. Hej. No a v podstate tá empatia, ktorá sa začala naozaj, tá akoby pravá empatia sa začala rozvíjať a nie je to tak dávno. V podstate aj vtedy, keď som išla najprv do toho Ekvádoru a potom vlastne som skončila v tom Peru, tak tá moja motivácia vlastne tiež, prečo som vlastne tam šla, prečo som to chcela v podstate robiť, sa odlišuje od toho, ako to mám dnes. Čiže vlastne z nejakého, a v tomto momente podľa mňa tam práve bol ten zranený empat, ktorý bol ten totálny people pleaser. Alebo bol ten proste záchranca, že proste ja som tu tá, ktorá bude pomáhať. Hej? To sme... Rozumiem. Ja som sa vlastne chcela ešte spýtať, že či si myslíš, že v tom empatovi je viac tej tendencie zachraňovať alebo hľadania niekoho, kto zachráni mňa? No, ja by som sa na to, pretože bavíme sa o empatovi, ktorý, jak to povedať, ktorý v nejakom proste svojom základe proste vnútri nie je úplne akoby zlý človek. Bávame sa, jak sme sa, myslím, predtým, toto nie je na zázname, jak sme sa začali baviť, že v podstate zoberme si prostredie rodinné, ktoré vlastne nie je bezpodmienečne prijímajúce. Tie deti vlastne nemajú pocit tej emočnej blízkosti k tým rodičom, ale to puto nie je vlastne tak pevné a zdravé, že vlastne odíde z toho, alebo respektíve akoby opúšťa tú pôvodnú rodinu s nejakým zranením. A toto zranenie, môžu to byť dve deti, ktoré sú vyrastli v rovnakom prostredí, alebo to môžu byť deti, ktoré sú v rôznych prostrediach, ale v podstate majú rovnaký základ. Ten, že v podstate tí rodičia z svojej nejakej emočnej kapacity neboli schopní im v podstate dať to, čo to dieťa potrebuje. Hej, proste nejaký zdravý základ, proste blízkosť, bezpodmienečnú lásku, hej, súcit. A vlastne z týchto detí sa buď môžu vyklúť v podstate people pleasery, alebo vlastne tí zranení empati, ktorí vlastne, ako sa z toho dieťaťa stane vlastne takýto zranený empat. Tým, že sa vlastne naučí čítať emócie druhých ľudí. Začne tým, že je tak neistý v tom svojom domácom prostredí, tak sa naučí vlastne vnímať, ako sa tá mama cíti, ako sa ten otec cíti a vlastne, aby prežilo, pretože pre neho to je otázka prežitia, tak sa naučí vlastne predikovať, ako sa mám chovať, aby som bola prijatá. Čo mám urobiť teraz? Mám teraz byť ticho? Alebo mám... Vieš, a vlastne toto je vlastne jedna tá... Veľmi zjednodušene to hovorím. Jedna tá vlastne... Jeden ten smer, akým môže vlastne to dieťa sa vydať. A potom vlastne sú deti, z ktorých sa vlastne stanú ľudia s poruchou osobnosti napríklad. A môžu pochádzať úplne rovnakého prostredia. A môžu proste, a teraz ja nemám psychologické vzdelanie, hej, že vlastne všetko, čo tu hovorím, tak je buď teda moja osobná skúsenosť alebo z pozorovania proste z toho, čo som zažila. Čiže, ale to minimum vlastne, čo som bola schopná nejak tak ako navnímať, že ľudia s týmito ako fakt poruchami osobnosti môžu kľudne pochádzať z rovnakého prostredia a môžu sa stať takým ako overachiever, že vlastne alebo v podstate tú svoju pozornosť si vlastne akoby uzurpujú alebo vlastne z tých ostatných ľudí, ktorí v tom živote stretnú, tak začnú nimi manipulovať. Hej? Neviem, či som zrozumiteľná teraz, ale v podstate to zranenie, ktoré je to primárne zranenie, či už teda toho zraneného empata, ktorý je empat záchranca, alebo toho druhého človeka, ktorý sa vyvinie úplne iným smerom, môžu obidvaja pochádzať vlastne z rovnakého prostredia. Rozumiem. A máš pocit, že vlastne, že toto je to, čo teba viedlo potom neskôr k tomu, že si zažila tie manipulatívne vzťahy? No, určite áno. Určite. Pretože ako rozmýšľam, odkiaľ to teraz vziať, pretože my sme stále nepovedali. Ja sa možno spýtam ešte inak, že a to potom môžeš kľudne dopovedať, ale že vlastne čo myslíš, že si od toho vzťahu očakávala, alebo čo ti tam, aká kvalita ti tam chýbala, že si vybrala zrovna toho partnera, ktorý sa potom ukázal byť manipulatívny?
Takže teraz vlastne sa vraciame k téme manipulatívnych vzťahov. Ja považujem za takého môjho prvého veľkého učiteľa jedného partnera, ktorý vlastne, to bol vzťah, ktorý som mala v roku 2018-19. A trval pol roka a vlastne to bol prvý muž, kde som si vlastne začala uvedomovať, že niečo tam proste nesedí. Že niečo tam, akože to bol človek, ktorý vlastne úplne na začiatku toho vzťahu, asi to nie je podstatné, ale proste bol to Američan, mal vlastne v Prahe reštauráciu, nebudem teda menovať, ale vôbec aj tieto nejaké akoby druhotné veci, proste bolo to zaujímavé pre mňa, hej? A keď sme sa zoznámili, tak vlastne on veľmi skoro začal hovoriť proste o rodine a o deťoch a vlastne bol to taký ten, ako sa to povie, že ti mazal ten med proste okolo pusy. Rozprávkar? Hej. Hej. Že vlastne cítia, a to je tá honeymoon fáza vlastne v tom toxickom proste kruhu, hej, že ten človek, love bombing. Áno, hej. A vlastne ťa ako úplne ten človek proste ti ako ukáže všetko, čo proste môžeš s ním mať, hej, to je tá ilúzia, ktorú ti nakreslí. No a ja som 2019, už som nebola žiadna ako 20-ročná žaba, hej, už proste som bola zrelá žena a proste ma to, ako dostalo ma to. A v podstate ten vzťah ďalej sa začal odvíjať spôsobom, ktorý ja som dotedy nezažila v takejto miere a bolo to úplne up and down. Proste bolo to hore-dole a za každým, keď sme sa dostali do nejakej proste krízovej situácie, alebo teda, že ich teda bolo, tak v podstate ja som pod vplyvom toho lovebombingu na začiatku, a tak vlastne fungujú toxické vzťahy s ľuďmi s poruchou osobnosti, že v podstate ten človek, keď ešte nevie, ten zranený empat, že sa vlastne nachádza v takomto vzťahu, tak prvé, čo začne robiť, začne spochybňovať svoje duševné zdravie. To je gaslighting a to sú vlastne tieto veci, hej. Čiže v podstate začne od seba a si povie, aha, tak asi som urobila niečo zlé. Asi to je moja chyba. Asi vlastne ja som ten problém v tom vzťahu. No a v podstate ono je, a tá reakčná doba od toho uvedomenia, po to rozhodnutia odísť je u každého veľmi rozdielna. U mňa to trvalo pol roka. U niekoho to trvá 10 rokov. Ja ešte by som na tomto mieste chcela povedať taký jeden opakujúcu sa skúsenosť od ľudí z takýchto vzťahových dynamík, že často spomínajú taký ten syndrom varenej žaby postupne. Presne že tak. vlastne, že čím si v tom vzťahu dlhšie, tým viac si ten človek vlastne k tebe ako v úvodzovkách dovoluje a tým sa vlastne zintenzívňuje to čo ti robí. Jasné, súhlasím. Ale tiež ako jak som vravela, že vlastne tá doba od toho uvedomenia po to rozhodnutie a toto sa presne to, čo si teraz povedala, ten syndrom varenej žaby, môže to dlhé roky fungovať tomu manipulátorovi. Ano. A ten druhý človek vlastne sa tak ako necháva vláčiť alebo proste stále verí tomu lovebombingu z toho úvodu a vlastne pri nejakej pochybnosti o tom, že teda je tu niečo zlé, není tu niečo zlé, tak ten lovebombing znova príde z tej druhej strany a proste zintenzívni sa. A v podstate tú varenú žabu znova proste uvarí viac a proste presvedčí toho človeka, že ale však takto to je. Tak toto proste je. Akože ty si to nepamätáš, tak toto je od začiatku. Teraz si vymýšľam, hej. A v podstate u mňa v tom rámci toho pol roka sme zažili všeličo. A istú dobu som to teda takto brala, že teda, ale však on ma miluje a proste však mi tu ako rozpráva, ak budeme spolu a znie to až naivne niekomu, kto proste nie je empat, ale proste nie je možno tak senzitívny, hej, proste tiež, ako všetci máme rôznu senzitivitu. A strašne som tomu chcela uveriť, samozrejme, pretože to bolo proste niečo zaujímavé a bolo to niečo iné ako tie vzťahy predtým, takže bola doba, keď som proste si hovorila, OK, tak akože ja sa budem viacej snažiť. A proste je to asi u mňa. Ale potom zrazu som dospela do nejakého bodu, som si povedala, tak ako moment, ale tak toto naozaj nebolo. Ja viem, ako to bolo. A proste to považujem vlastne v tento vzťah a ja mu za to ďakujem dneska tomu človeku, pretože on
alebo ten vzťah s ním bol vlastne dôvodom toho, že ja som začala v sebe nachádzať tie prvé zrnka tej sebalásky. Ja viem, že to je hrozné klišé dneska, že sa hovorí proste o sebaláske, z každého rohu to trčí, ale naozaj to tak bolo. Že som sa proste musela naučiť sa za seba postaviť. A vlastne aj v inom rozhovore predtým vlastne som dostala otázku, že alebo možno aj tie otázky, ktoré sú pripravené od ľudí, tak tam zaznelo, že kedy vlastne ten človek to spozoroval, alebo kedy sa tak akoby uvedomil, alebo vlastne čo bolo tým spúšťačom toho, že to proste nejde takto ďalej. A u mňa sa toto stalo. A bol tam moment, keď som si povedala a dosť proste, pretože to bol pud seba záchovy v podstate až. Že som si povedala, že ja toto nemôžem dopustiť sebe ďalej. Hej, no a vlastne, ale musela som si to ešte hodnekrát pripomínať, pretože vlastne ten dôsledok toho lovebombingu, alebo vlastne to, na čom ten vzťah stál vlastne na tom vrátkom základe, tak ešte stále vlastne sa to ku mne vracalo a ja som si veľmi silno musela pripomínať, prečo to robím. Prečo to robím sama pre seba. Hej, že vlastne, no takto sa mi podarilo z toho vzťahu v podstate dostať. A prišli ale ďalší muži, ktorí ale... Bolo to hrozne zaujímavé, pretože ja som si hovorila, že ja som takýchto mužov predtým nestretávala. Jak je možné, že proste zrazu proste nejakí proste ďalší dvaja v poradí to boli. A vlastne s tým ďalším v poradím, to bolo počas covidu, to si pamätám, to bolo asi o 2 mesiace trval. A potom bol ďalší, ktorý trval proste 2 týždne. Alebo týždeň dokonca len. No a v podstate to bolo počas tej covidovej doby najintenzívnejšie 2020-2021. No a zrazu došiel 2021 a ja som cestovala do toho Ekvádoru. No a v podstate to, čo sa stalo ďalej, tak v podstate nebolo ničím iným, len ďalšou formou nejakej proste manipulácie, ale tým, že to bolo zahalené takouto rúškou tej spirituality a tej medicíny a proste vôbec tohto sveta, ktorý ma fascinoval, ale vlastne vôbec som nevidela pod povrch. Nemala som žiadne zdroje. Tým, že som nemala ľudí okolo seba, ktorí by sa týmto veciam venovali alebo mali nejakú skúsenosť, alebo by som vedela, že mali tú skúsenosť, lebo časom som zistila, že mali niektorí, tak vlastne som nemala z čoho čerpať. Áno. Takže vlastne ten calling prišiel a ja aj v tomto budem tvrdiť, že by som to neurobila inak. Že ja viem, že to tak muselo byť, napriek tomu, čo to spôsobilo a aké ťažké to bolo, a že to bolo úplné dno totálne, kde som si v jeden moment, a nebol jeden ten moment, že som si hovorila, že už to radšej nechcem byť, že to bol vlastne akoby dôsledok toho tiež, tak by som to urobila znovu. Rozumiem. Ja ešte... Mne to vlastne príde, že tie predošlé vzťahy, tie, ktoré si zažila teda v Česku, takže tam si už bola schopná nejakým spôsobom rozpoznať, že počkať, tak teraz ako toto už nie. Toto už proste, už skrátka na toto nenaskočím. Potom sa vlastne tie vzťahy akoby skracovali. A ja by som tuto ešte predtým, než sa vrhneme do toho príbehu z Amazónie, sa ťa spýtala na jednu otázku, ktorá padla vlastne z radou poslucháčov. A to je vlastne... Ako sa za seba postaviť, ako v tom momente, kedy mne dojde, že je so mnou manipulované? No, to je otázka za $1 000 000. Že? Pretože... Tá je ťažká. No, zase to súvisí s tým, čo som sa ťa pýtala predtým, ako sme vlastne išli nahrávať. Ako hlboko do tej králičej nory môžem ísť. A tak, jak som hovorila aj pred chvíľou, že som presvedčená o tom, že vlastne všetko, čo sa nám stane, alebo čo sa deje, má absolútne svoj proste význam. A to je ako otázka, ktorú vlastne ja môžem povedať, ako som to mala ja, ale vlastne hovoriť iným ľuďom, o ktorých príbeh nepoznám, neviem, ako dlho v takom vzťahu sú, alebo čo presne zažívajú, tak je veľmi ťažké. Ale v podstate je to akoby hlboké vnútorné rozhodnutie, že ja už toto nechcem zažívať. Že je to ten môj pud seba záchovy, alebo vlastne tá sila tej možno fakt rodiacej sa sebalásky musí prevážiť nad tým, čo sa mi deje v tomto vzťahu. Proste to rozhodnutie
musí byť pevné. A ja chápem aj to vlastne, prečo toľko ľudí do toho spadne znovu. Pretože to, čo som si ja uvedomila v tom prvom vzťahu, došlo ako celkom náhle, ale vlastne tá, jak sa to povie, že do toho akoby padáš znovu, nejaká tá remission. Recidiva mi napadla. Áno, že vlastne ono sa to tým ľuďom deje, hej, že nemá to každý tak, že, alebo vlastne ešte inak to poviem. Počas toho vzťahu, toho prvého, bol tam jeden veľmi, veľmi zásadný moment, kde ja som vedela, že toto je koniec, proste, že to nejde. A my sme mali spolu ale ďalšie plány. Mali sme spolu ísť na dovolenku napríklad. A ja som si hovorila, a malo to byť na moje narodeniny, mal to byť darček k mojim narodeninám. A vlastne ja som si hovorila, že a ešte naposledy som tomu uverila pred tou dovolenkou. A potom sme sa vrátili naspäť a znova to tam skolabovalo a vlastne potom si hovorila, a dosť. Proste už nepotrebujem viac dôkazov na to, že viem, že proste toto není pre mňa. Hej? Čiže ťažká otázka. Hej? Ale vlastne aj z nejakej tej, keď už sa na to ideme pozrieť z inej perspektívy, vlastne z úrovne toho aktuálneho vedomia toho človeka. Z toho nadhľadu. Hej? Že vlastne, čo teraz zažívam. A viem, že pre niektorých ľudí je to ťažké. Niektorí ľudia majú deti s tými partnermi. Nech už je to muž alebo žena, je to vlastne jedno. Alebo proste sú v práci, ktorá ich aktuálne živí, ktorá im platí hypotéku. Proste sú na to naviazané rôzne ďalšie veci a proste pre tých ľudí, ja to chápem, že je veľmi ťažké to rozhodnutie urobiť. Ale keď zdvihneme ten nadhľad, tak vlastne ja môžem už aj zo svojej súčasnej pozície a vzhľadom na to proste, čo mám za sebou, nie že by som sa ako stávala na nejaký proste do nejakej pozície, že proste všetko viem, to nie je vôbec pravda, furt sa učím, ale proste z tej mojej vlastnej skúsenosti viem povedať, že i keď to bolo ako fakt o hubu, že proste fakt mi šlo o holý život v podstate, alebo ja som dokonca jednu dobu nemala kde bývať. Keď sa to stalo vlastne v tej džungli a ja som v podstate prišla o príjem. Nemala som vlastne prácu, pretože v tom stave, v ktorom som sa nachádzala, k tomu sa asi dostaneme, ale vlastne som nebola schopná pracovať. Čiže som zostala bez príjmu, bez práce a dokonca to došlo až tak ďaleko, že som proste nemala kde bývať a vďaka môjmu jednému kamarátovi, ktorý ma vlastne prichylil k sebe na gauč na 3 mesiace, tak vlastne som mala kde spať. Čiže zase som trošku sa rozvetvila na tú tvoju otázku. No ale ja myslím, že to je práve dôležité, že to spomínaš, pretože ako ja mám trošku pocit, a teraz sa nechcem nikoho dotknúť, ale že častokrát, dajme tomu teraz, keď sa už o tých manipulatívnych vzorcoch hovorí čoraz častejšie a je to dobre, Pane Bože, ako je to skvelé. Ale myslím si, že tam vlastne ako je veľký rozdiel potom v tých intenzitách a že skutočne v tých vzťahoch s partnermi, ktorí manipulujú alebo ktorí majú, ja to teraz poviem laicky, ako dajme tomu nejaké narcistické alebo podobne črty a naozaj berte to ako s nejakým nadhľadom, hovorím to ako laik. Ale tí ľudia častokrát skončia na úplnom dne. Skončia bez peňazí, skončia bez domova, skončia na súde o deti, skončia bez komunity, skončia úplne na dne. Áno. A to je práve ako strašný prúser. Ale ja myslím, že na tú otázku si odpovedala tým, že tá sebahodnota. Ja neviem, ak by som to trebárs ako mohla povedať tak, ako to som to vyčítala od teba ja. Tak ako nejakým spôsobom pracovať na tej svojej sebahodnote, nech už to každého vedie jeho cestou, psychoterapiou alebo čímkoľvek, tak to nikdy nemôže byť chyba, ako budovať tú svoju sebahodnotu, pretože tak ako mi tá moja logika hovorí, že čím väčšia je tá sebahodnota, tým kratší je ten čas, kedy dovolím niekomu mi ubližovať. Alebo že to nedovolím zájsť tak ďaleko. Presne tak. Presne tak. Preto na to podľa mňa neexistuje jednoznačná odpoveď a to, čo fungovalo mne v tom mojom príbehu. Ja môžem povedať svoj príbeh. Každý môže povedať svoj príbeh. A vlastne tým, že ho zdieľa, tak možno ten niekto, kto vonku počúva, si povie, aha, tak toto mi z toho sedie, toto by som mohla použiť. Ten zbytok možno tak ku mne neprehovára, pretože nie každý zažil napríklad to, čo nie každý zažil spirituálnu manipuláciu, ale zažil
spirituálna manipulácia nie je nič iné, iba manipulácia v konečnom dôsledku. Tam vlastne... S inými kulisami. Presne tak. Čiže možno tam práve je ten nejaký aha moment, proste, ktorý ten človek začuje a povie si, aha, tak toto možno proste by som mohla skúsiť, alebo mu niečo len docvakne proste v tej jeho proste skladačke, hej? Niekde v kontexte proste niečo začuje a proste môže mu to pomôcť. Takže rozhodne si myslím, že je treba o tom hovoriť a preto sme tu asi. Tak sa pustíme do toho príbehu z džungle. OK. No dobre, takže sme to zanechali vlastne v tej fázi, že som bola v tom Ekvádore. Áno. A tam vlastne to bol veľmi krátky retreat, iba týždeň trval, alebo 5 dní dokonca. A mali sme 2 ceremonie. No a vlastne po tej druhej, čo som opísala, tak o deň na to vlastne sme sa balili a odchádzali sme domov. No a v podstate na konci toho retreatu sa zrazu proste postavil taký mladý Indián a ďakoval nám v tej Maloke, teda, že sme ako prišli. Maloka je chrám, v ktorej sa dejú ceremonie. V tých vlastne retreat centrách proste je, tak, má to kruhový podorys väčšinou a vlastne tam sa dejú ceremonie. No a teraz sa tam postavila, poďakovala nám, že sme prišli a teraz, že doniesli tam nejaké svoje produkty, vyšivky, gorálky a tak, že by sme ich chceli podporiť. A ja som si zrazu uvedomila, že aha, tak toto vlastne je syn toho starého šamana. Že tam pobehovali iní mladí indiáni, ktorí tam proste pracovali v tom centre a pomáhali a tak. No ale tento vlastne bol, okrem teda siterov, ktorí tam boli, tak tam bol aj on. No a vlastne vtedy mi dosvaklo, že aha, že tak toto je jeho syn. No a zakrátko na to my sme sa teda rozlúčili, s niektorými sme sa sfacebookovali proste a odišli sme preč. No ja som ešte strávila potom pár dní v hlavnom meste, ja som si chcela urobiť ešte nejaké výlety. No a zrazu mi tento vlastne syn toho starého šamana napísal, že teda môj buena energia, proste máš dobrú energiu a bla bla bla, ďakujeme a neviem čo. No a v podstate ja som stále proste žila v tom obláčiku proste po tej ceremonii s tými všetkými zážitkami, takže ako možno vieš, proste doporučuje sa po takýchto intenzívnych zážitkoch proste dať si ešte oraz na chvíľku. Keď je to možné, tak byť v kľude, proste nechať vlastne to dobehnúť a nevrhať sa nejak do nejakých akoby veľkých vecí, alebo pretože predsa len, hej, proste veľmi intenzívny zážitok proste v stave zmeneného vedomia. Ano. Takže chápem, prečo sa to deje. No a dneska už chápem aj to, vlastne prečo ten človek mi písal práve v tejto dobe. Hej, že v podstate to vedomie stále proste sa úplne akoby nevrátilo na tú pôvodnú úroveň, keď to tak môžem zjednodušene povedať. A ten človek proste je ľahšie ovplyvniteľný v tejto dobe. Rozhodne. Tak. No a v podstate v tejto fázi prišlo od neho pozvanie do Peru. S tým, že teda ja som sa vôbec nebránila tomu, že áno, veľmi rada pôjdem a možno by som mohla nejakých kamarátov zobrať so sebou a bla bla bla, hej. No a tam v podstate sme zasiali to akoby semienko. On samozrejme akoby prišla tá návnada od neho, ale ja som sa veľmi rýchlo chytila. A vlastne dôvodom aj toho, prečo sa to ujalo, bolo vlastne to, akú otázku som vtedy položila. Áno. A aká odpoveď som na ňu prišla a jak som si to ja vyložila. Takže v podstate sa stalo to, že ja som cestovala do Ekvádoru ako produkčná a ešte odtiaľ som sa vracala naspäť, lebo tak som to mala naplánované. Prišla som na, tuším, 2 mesiace do Prahy. Urobila som nejaké projekty, zarobila som nejaké peniaze, ale v podstate som cestovala za nimi do Peru. Takto rýchle to bolo. A on vlastne mi medzi tým poslal fotky jeho centra, alebo teda centra, ktoré vydával za svoje. A ja som bola hrozne iniciatívna, takže som dala urobiť vlastne letáky, proste z jednej strany česky, z druhej anglicky. A vlastne som chodila po Prahe a proste, no, akože šialenosť. Takže vy ste sa vlastne dohodli na spolupráci, že tam budeš akoby organizovať retreaty s posvetnými medicínami. To som nepovedala, ale bolo to tak. V podstate sme uzavreli deal a ten deal mal byť, že
On má to centrum a ešte som zabudla povedať, že v podstate pred každým tým retreatom vlastne sme mali také ako zoznamovacie kolečko. A ja som teda povedala, kto som, čo som, že som teda produkčná, že som teraz z reklamy a že teda je to môj prvýkrát toto. A zrejme teda si myslím, keď to tak ako spätne všetko vezmem, že oni teda ako zachytili, že tam teda je niekto, kto asi není úplne hlúpa a asi by nám mohla byť nejak užitočná. Asi by nám mohla byť užitočná. Takže takto si myslím, že nejak proste k tomu došlo, že došla táto ponuka, ktorá pre mňa v tom momente to bola ponuka, ktorá sa neodmieta. Rozumiem. Hej. No a čím teda nič neospravedlňujem, ale proste tak som to vnímala. No a ja som teraz sa vrátila do Prahy, dala som teda urobiť tie letáky, medzi tým sme veľmi intenzívne komunikovali spolu a v podstate to bola hotová vec. Ja som teraz si kúpila letenku a letela som tam v auguste 2021. S tým, že na 3 mesiace a uvidíme, jak to teda pôjde, ale teda samozrejme tie očakávania boli obrovské, čo je teda tiež ďalšia téma. A v zásade to bolo dohodnuté tak, že teda ja im budem pomáhať s tým centrom. Predstava asi bola taká, že teda najviac, čo potrebujú, boli klienti. Hej? A oni ma vlastne budú zadarmo učiť o medicíne. Taký bol náš deal. No a ja som vlastne priletela do Pucallpy, kde sa ma vlastne ujal hneď na letisku. Zhodou okolností tam bol ten ich kamarát z toho centra z Ekvádoru, ktorý vlastne, tak som to pochopila, že ten starý majstro šaman bol jeho blízky priateľ, dokonca, neviem, či dokonca nie je jeho akoby majster. A bol tam na diete. Takže vlastne ma privítali na letisku, tento Čech a vlastne ten syn toho starého šamana. Ja som nevedela po španielsky nič, takže v podstate nám v tej prvej fázi slúžil ako tlmočník. No a šamani, alebo teda tá rodina nevedeli po anglicky, rozprávali len vlastne šipibo a španielsky. Áno. Takže tá konverzácia bola tiež zaujímavá, že sme používali translator a podobne, ale v podstate sme sa vždycky tak nejak ako dohodli. No a vlastne, keď tento pán Čech odcestoval naspäť, tak to vlastne bolo na nás. No a ja som vlastne prišla do toho centra, ktoré vlastne na fotkách vyzeralo teda zvonku. Bola tam malóka ten chrám, boli tam vyfotené vlastne vecka a sprchy, proste nejaké tie jungle housey, čo je v podstate akoby také akoby lepší štandard, pretože v džungli nie každé centrum má splachovacie záchody a sprchy. Hej? No to rozhodne nie. No. Na centrum jedna kadibudka. Tak. Umývaš sa v rieke a podobne. Hej? Takže bolo to vlastne ako zaujímavé od toho momentu, čo som to videla a zrazu ja som tam prišla a videla som tú realitu, ktorá teda bola strašná, pretože to centrum bolo veľmi zanedbané. V Maloke bol proste odpad, starý gauč nejaký, proste spálené plasty v tom centre všade okolo. Takže som si hovorila, aha, tak toto je trošku niečo iné. Takže vlastne prvá cesta z toho mesta z Pucallpy, alebo respektíve z Yarinacocha, čo je taká dedinka, blízko pri džungli. Odtiaľ do toho centra bola hodina cesty motokárov. Takže ja som sa tam vlastne, my sme sa tam dotrepali s tými všetkými mojimi kuframi, tam som to zložila, hovorím si, tak môžeme ísť rovno naspäť do mesta, lebo potrebujeme proste čistiace prostriedky a proste veci na upratovanie, aby sme to centrum dali najprv dokopy, lebo tu sa pracovať nedá. Takže to bol taký akoby prvý proste šok. No ale ja som si hovorila, tak tohto sa nezlaknem a vlastne začala som v podstate makať. Väčšinou som tam bola sama. To bolo tiež zaujímavé, že v podstate tá rodina toho starého šamana, oni mali iné centrum. To centrum, ktoré vlastne s pomocou toho Fína, ktorého som asi ešte nespomínala, oni sú vlastne traja spolumajiteľ. Je tam starý šaman, je tam jeden z jeho synov a je tam vlastne ten Fín, ktorý sú traja spolumajiteľia. Ten gringo sa stará o management. Ja iba dodám, gringo je ten biely. Biely, áno. Fín. A vlastne tí ostatní... Nehovoríme mena. A vlastne tí ostatní sú v podstate šamani a vlastne celá tá rodina tam žije. Proste manželka starého šamana, ostatné deti a tak. A tento ich jeden syn v podstate vyhlasoval toto centrum, kam som prišla ja, za svoje. Áno. Čo som vlastne veľmi skoro zistila, že nie je pravda. A to som zistila tak, že som vlastne občas do tej dedinky chodila proste na nákup alebo niečo som potrebovala vybaviť
A ešte by som chcela povedať takú zaujímavú vec, že v podstate ja som, keď som tam bola, stále som mala nejaké rozbehnuté projekty. Takže ty si pracovala ešte ako produkčná? Áno. A bolo to veľmi dobrodružné, pretože v tom centre, kde som bola, tam nebola ani elektrina a už vôbec nie internet. Takže keď ja som vedela, mala som teda simku lokálnu s internetom, ktorý tiež bol taký ako váchrelatý, ale keď som niečo potrebovala, tak som vlastne musela ísť do dediny, do hostela, kde som sa v podstate mala také ako vysunuté pracovisko a keď som mala call o 3 ráno s zvukom štúdiom, lebo sme mali proste frekvenciu. Tak toto som tam ako robila. No ale vlastne pri týchto mojich občasných cestách som tam stretla človeka, ktorý videl tam ako novú tvár. Tiež tam každého pozná skoro. A sa ma pýtal, že teda ako čo tam robím. Tak som povedala ako long story short, že teda jak som sa sem dostala. A on to bol prvý človek, ktorý mi vlastne oznámil, že teda to centrum, kde som, tak vôbec nepatrí tomu človeku. OK. Tak počkaj, to je už ako taká druhá červená vlajka. Ako najprv si tam videla centrum v nejakom stave, ktoré nezodpovedalo tomu, čo si očakávala. No. Ale vieš čo, to, že som videla, že to centrum nezodpoveda tomu, čo som očakávala, to vlastne ani som nepovažovala až taký veľký prúser. Jasné. Hej, ale vlastne toto už bol taký ako red flag. Že to som si hovorila, že ako moment, čože? No a vlastne on mi povedal teda, že odkiaľ to centrum sa tam vzalo, že vlastne sa tam pred vtedy pár rokmi tam prišiel jeden Američan, ktorý vlastne kúpil ten pozemok a vystavoval tam centrum, pretože proste chcel nejak sa týmto smerom vydať. No a vlastne to centrum za jeho krátku históriu proste prešlo takou vecou, že vlastne on tam začal pracovať s nejakými miestnymi šamanmi. Počas toho, jak tam vlastne pracovali, tak on bol tiež taký nejaký asi je tiež šamán, alebo proste taký nejaký vnímavý človek a zistil, že počas tých ceremonií tam tí šamani robili to, že v podstate na tých klientov začali dávať proste nejaké temné veci, aby sa potom tvárili, že ich akože od toho vlastne zachraňujú, alebo vlastne, že im pomáhajú z toho. Takže tam prebiehala nejaká čierna mágia, alebo ako by si to nazvala. Niečo také tam prebiehalo, no a on na to prišiel a v podstate povyhadzoval tých šamanov. No a vlastne, že si to dovolil, tak v podstate oni proste hodili niečo na ňo. No a stalo sa to, že v podstate tento človek odtiaľ musel ujsť. Ten chlapec, ktorý mi to rozprával, tak on to zažil, on tam priamo pri tom bol. A hovoril, že vtedy v tom centre žil on, nejaké 2 mladé ženy ešte a tento majiteľ. Mali tam 2 psov. Hovorí, že tí psi ušli ako prví. Proste tí vycítili, ušli okamžite. Potom vlastne odišli oni a ten majiteľ tam zostal vlastne sám s tým, že teda to nedáva a musí sa postarať sám o seba. Tak odišiel vlastne na Bali. A tam si založil proste nový chrám tam postavil a proste pracuje tam asi stále. No a v podstate vtedy, keď on odchádzal, predtým, jak odišiel, tak sa spoznal s touto rodinou, s touto mojou rodinou. Áno. A oni vlastne v tej chvíli nemali kde pracovať a žiť a ponúkol im teda, že ak to centrum očistia, tak tam môžu vlastne žiť a pracovať. A takto vlastne tento jeho syn došiel k tomu centru. Aha, takže vlastne akoby jednu partiu, ktorá robila nejakú tam bruchériu, nejakú čiernu mágiu, vymenil za ďalšiu, ktorá dozvieme sa. Tak. No a v podstate to bol taký akože reality check prvý, že teda čože, kde to som. No ale a je fakt ako dôležité povedať, že na mňa vlastne tá ich práca s tou medicínou, ktorú ja som zažila v tom Ekvádore ešte, to malo naozaj tak obrovský vplyv na mňa a efekt. A ja si myslím, že už tam práve začali trošku taký akože proste tie chapadla, nejak proste už tam začala tá ich práca, nejaká tá agenda, že ja som aj toto vlastne dokázala nazrieť tak, že aha, no tak to je nejaká iná cosmovision, akože proste hej, možno to zle pochopil. Proste tie veci, ktoré tá myseľ dokáže vyprodukovať, aby vlastne obhájila ten nejaký zámer, je ako neskutočná. Takže aj vlastne, samozrejme, vedela som o tom, že to není úplne v poriadku. A ešte dokonca, keď som tam bola na začiatku, tak sme išli do toho rodinného centra, kde vlastne som znovu stretla toho starého šamana, vlastne celú tú rodinu a tam bol aj ten Fín. A vlastne on sa pýtal, kto som, čo tam vlastne robím.
A to bolo nejak ako súčasne, myslím, že to bolo tesne predtým, jak som sa to ešte dozvedela, tak sme sa tam vlastne spoznali a on hovorí, že kto ty teraz si? A ja hovorím, no my tu budeme vedľa proste v tom centre pracovať s týmto synom toho šamana. A hovorí, že aha, tak to by som asi mal môjmu kamarátovi dať vedieť, čo sa s jeho centrom deje. A ja som úplne zostala perplex, že teda ako čože? No a potom sa to vyjasnilo, hej, v zápätí som sa dozvedela, ako to s tým centrom naozaj je. No a samozrejme, že mi to vrtalo v hlave, ale som si hovorila, no tak akože, tak ja som tu pre nejaký účel, proste tak ja som ďalej upratovala to centrum. Jasné. Až vlastne sa dostalo do nejakej akoby podoby, že bolo prezentovateľné. No a v podstate tento chalan, ktorý som stretla v tej jari na Koči, v takom bistre, tak založila som tomu Instagram, Facebook, vlastne rozbehla som nejaké sociálne siete, nafotila som to, kamaráti z branže mi pomohli proste sprodukovať nejaké videá a tak. No a vlastne vtedy som sa s ním nejak znovu stretla a sme sa zhodli na tom teda, že asi by bolo dobré dať tomu majiteľovi vedieť, že teda ako čo sa s tým jeho centrom deje. No a to bol moment, keď som sa ja s ním spojila a tento človek v podstate mi potvrdil ten príbeh, ktorý som počula od toho jeho kamaráta a hovorí, že vieš čo, že ja sa tam už nikdy nevrátim a nemyslím si, že teda budem tam nejakú prácu robiť a som rád, že sa v tom centre niečo deje, že to má nejaký proste účel, že to má slúžiť znovu nejakej dobrej veci. Takže máte moje plné požehnanie, nič od vás nechcem. Dokonca mi ešte dal rady, že teda keby náhodou niekto prišiel s tým, že proste čo tam robím, že proste všetky tie papiere k tomu sú u môjho právnika v Amerike, takže je to ošetrené, že nemusíš sa ničoho báť. Rôzne ďalšie tipy mi dával a v podstate bol rád, že sa tam niečo deje. A toto bolo pre mňa také akože posvetenie z nejakej proste inej strany, že je to OK. No a v zásade to centrum bolo ready, my sme v ňom mohli začať pracovať a to bol vlastne moment, keď som sa ja odtiaľ presťahovala do tej dedinky Jarina Koča, už akoby permanentne do toho hostela, kde bol internet, kde bola elektrika, kde som v podstate mohla byť v kontakte s nejakými potenciálnymi klientami. Začal som to nejak promovať proste na tých sociálnych sieťach a vlastne postupne zaregistrovala som to na rôznych serveroch, kde sú takéto centra a začali sa tí ľudia ozývať. A v podstate, ešte teda keď sa akoby vrátim k tomu môjmu začiatku, jak som našla to centrum v tom Ekvádore, tak postupne mi začali dochádzať aj iné veci. Že v podstate, keď som našla to centrum, tak jediný môj kontakt bol cez mail. Dali mi samozrejme vyplniť ten veľmi dôležitý dotazník, či neužívam antidepresíva, nejaké ďalšie kontraindikácie, takže to som ako vyplnila, to som vedela, že je v poriadku, ale mala som ako úplný newbie, ako nováčik, ďalšie otázky a vlastne mi bolo povedané, že telefonický kontakt nie je možný, že jediné čo, tak si môžeme písať tie maily. Tak v podstate som niektoré veci tak akože aj vypustila. Hej, som si hovorila, tam strašne chcem ísť a proste bolo. No, takže som vedela, že keď to budem robiť ja a budem v kontakte s tými klientami, tak to chcem robiť inak. A chcem, aby vlastne každý ten potenciálny klient mal odpoveď na každú svoju otázku. Aby vlastne nič nezostalo nezodpovedané, aby mal možnosť vlastne sa spýtať čokoľvek a ja urobím maximum preto, aby som veci, ktoré nedokážem ja zodpovedať, tak aby som zistila a proste im tie odpovede dala. A tých ľudí nebolo málo. Boli to ľudia z Čiech, zo Slovenska, aj z iných krajín, ale vlastne nikto neprichádzal. Nikto vlastne do toho centra, ako s nikým sme si neplátli, že OK, že proste ideme do toho. Počas toho sa stávali ešte ďalšie rôzne bizarné situácie, že napríklad ten chlapec, v podstate chlapec, s ktorým som mala tento deal, tak nejakým spôsobom mal dosah na to, že vedel, akí klienti chodia do toho ich rodinného centra a v podstate sa párkrát pokusil urobiť takú vec, že v podstate chcel ukradnúť toho klienta tomu svojmu rodinnému centru a chcel ho priviesť k nám. A ja som si hovorila, že taký ako moment, že toto snad nebudeme robiť, nie? No a proste iné proste divné situácie. V zásade išlo to všetko z toho pohľadu dobrým smerom. Keď som tam prišla, tak napriek týmto všelijakým ako divným veciam a proste pochybnostiam a red flagom, to stále išlo nejakým akoby smerom, čo sa zdalo, že je to v pohode. A je tam strašne moc veľa side stories, ktoré vlastne ako vplývajú na to,
ako vlastne to nakoniec dopadlo. Bolo tam veľa ľudí, ktorých som ja stretla, ktorí mi ako dávali vyslovene rady alebo proste tipy, že pozor na to. Akože títo ľudia naozaj ako veľmi radi zneužívajú tú moc, veľmi radi proste používajú tú brucháriu alebo tú čiernu mágiu. Mala som suseda v hosteli, ktorý vlastne som ho počula, pretože tá stena bola tak tenká, že rozprával s niekým na telefón, že si istý, že zomrie, pretože proste mal skúsenosť s iným centrom, kde vlastne bol na diete, kde vlastne je ten človek veľmi, veľmi náchylný a vôbec všetky energie, ktoré sú akoby vonku pokiaľ je na diete, sú veľmi invazívne, takže musí byť v izolácii a je v kontakte len s tým svojím šamanom. A vlastne tá jeho dieta bola narušená a v podstate bol vypustený do sveta jak bez kože. Hej? A tohto človeka proste som ja mala vedľa v izbe a vlastne ma zaujímalo, prečo teraz si myslí, že zomrie. Tak som išla za ním zistiť, čo sa deje, že či mu prípadne neviem nejak akoby pomôcť, pretože ja tu spolupracujem s nejakými šamanmi. Áno. Takže a takýchto situácií bolo x. Boli ďalší ľudia, ktorí ma varovali, ktorí mi hovorili svoje príbehy, čo sa im stalo vlastne s ľuďmi z toho konkrétneho kmeňa. Čo teraz nehovorím, že proste Šipibo kmeň sú ľudia, ktorí všade sú ľudia takí aj takí. Ano. A rozhodne som o tom presvedčená, že vlastne aj v tomto kmeni sú ľudia, ktorí robia tú prácu poctivo a sú ľudia, ktorí hold proste majú nejakú agendu. Takže tých indícií a vlastne vecí po ceste bolo strašne moc a v podstate ten môj príbeh vyústil do toho, že a dialo sa to teda, som presvedčená o tom zase počas ceremonií, kde ja tie ceremonie, ktoré som mala až na asi 2 výnimky, ktoré boli v tom našom centre, všetky ostatné prebiehali v tom rodinnom centre, pretože k nám tí klienti jednoducho nechodili. A ja som úprimne rada dneska, že tam nechodili. Hej, ale v podstate stále chodili do toho rodinného centra a tie vlastne, ja som ich mala dohromady asi 15, aj s tou jednou, ktorú som mala v Čechách. Takže na začiatku vlastne všetky tie ceremonie boli rovnako úžasné, alebo minimálne, ja som si hovorila po tej prvej, že už není nič viac, čo ja môžem zažiť. Akože, čo ešte sa dá vlastne ďalej zažiť. A vlastne každá ďalšia ceremonia bola neuveriteľná. Proste ja som mimo tej jednej, ktorú som mala v Čechách, tak ani raz vlastne som sa nečistila. Čiže to boli proste neskutočné zážitky Tým pre mňa. čistením ja iba dodám pre tých, ktorí trebárs nevedia, tak tým čistením myslíme zvracanie. Áno, presne tak. Čiže tie zážitky proste to ako eskalovalo to. Ja som si hovorila, kam to ešte ďalej akoby môže ísť. To je fakt na ďalšiu možno zvláštnu epizódu. Ale v podstate tak týmto spôsobom tom išlo a tá dôvera, ktorú ja som mala v tých ľudí, sa v podstate utvrdzovala, že naozaj toto je to, čo ja tu mám robiť, mám byť súčasťou proste takéhoto projektu a som tu dobre. A práve tie side stories sú dôležité, pretože v nich som spoznala ľudí a mimo iného som spoznala jednu ženu, ktorá je tiež v podstate taký holistic healer, veľmi nádherná žena, proste duša. A v podstate u nej som bola na mojom prvom ženskom kruhu v živote. Tam. A ona prejavila záujem sa baviť so mnou, tak sme sa bavili, ja som jej povedala tú ako story moju a ona mi hovorí, vieš, akože ja som vlastne odtiaľto, ale ja som nikdy túto medicínu nemala. Od môjho otca viem, lebo on mal ten zážitok s ayahuaskou, ale ja som nikdy nemala, že ty tak pekne hovoríš o tej svojej rodine, že ja by som to chcela skúsiť s tebou. No a vlastne ona išla so mnou do toho rodinného centra na ceremoniu. A v podstate táto ceremonia, ktorú my sme mali spolu, tak počas nej táto bola vlastne odlišná od tých predchádzajúcich. Veľmi jemným spôsobom tam ku mne prišla vlastne informácia, že si mám dávať pozor na to, čo ten syn toho starého šamana vlastne má, že robí niečo, aby ma k seba pripútal. Ako myslíš v nejakej intimnej rovine? Ja som to nedokázala vlastne ešte vtedy ako rozklúčovať, že teda akoby jak to je myslené. Samozrejme som sa nad tým pozastavila, pretože to bolo vlastne out of blue. No a samozrejme som ho hneď tým ráno konfrontovala, teda, že akoby, čo to má byť, že nech mi to ako vysvetlí, pretože som si myslela, že to môžem dovoliť, čak máme takú dôveru medzi sebou a vlastne na tom celom stojí vlastne tá naša spolupráca, že vlastne si môžem dovoliť sa opýtať. No a on to samozrejme všetko poprel, povedal, že v žiadnom prípade nič také nerobí, že jediné čo,
tak vlastne si dal nejaký akoby rastlinný kúpel, aby vlastne akoby pritiahol tých klientov. Tak som si hovorila, aha, no toto už je také ako šedá zóna trošku, hej, že už je to predsa nejaká akoby mágia. Tak som sa nad tým pozastavila a zase som tomu chcela uveriť, že aha, tak toto možno na mňa pôsobilo tiež. No ale vlastne tá moja kamarátka, A ty si treba v tej dobe cítila k nemu nejakú príťažlivosť? A to je dobrá otázka, pretože keď sme boli ešte v Ekvádore, tak ja som videla mladého Indiána, ako mnohých ďalších, ktorí tam boli, ale vlastne ako náhle sme začali spolu komunikovať, tak to bolo hrozne zvláštne, že ja som videla, že má manželku a 3 deti, to som zabudla povedať. Aha. On mal rodinu, mal manželku a 3 deti. A ja som, samozrejme, sme boli na Facebooku, tak sme tam videli rôzne proste fotky a proste veci, čo ľudia zdieľajú. A mala som samozrejme rešpekt tomu, že teda tak toto proste je a ja to rešpektujem. Ale pravda je, že sa tam začala objavovať nejaká proste, neviem, či náklonnosť, ale proste začal mi ten človek byť proste stále viac a viac, povedzme, sympatický v nejakom, ako muž. Áno. Ale ja som si hovorila, no tak ja už, aj keď som bola tam, tak ja som mala zrazu s ním sny. Alebo proste zrazu ako začal tak nejak akoby prenikať proste ku mne iným spôsobom, ale ja som si hovorila, však ja mám svoje morálne zásady a viem proste, kto som v tomto a viem, že proste jednoducho neprekročím nejakú čiaru, nech sa mi akokoľvek páči ten človek, pretože koľko mužov sa mi páči a proste neurobím hneď to, že proste skočím na to, hej, s každým. Ale zase na druhej strane ešte, aby sme vstúpili do toho kultúrneho rámca, tak tam je normálne pre tých mužov alebo minimálne pre tých indiánov, pôvodných obyvateľov, že majú viacero žien. Je to tak? Je to tak, ale ja som to brala tak, že to je váš biznis a pre mňa to je absolútne nepripustné jednoducho. Rozumiem. Takže som to z toho svojho osobného pohľadu som to brala tak, že môže sa mi páčiť ako chce, jednoducho proste má tú rodinu a má tie deti, má tú manželku, ktorú poznám, tie deti poznám, absolútne nemysliteľné pre mňa. No a to už sa blížime vlastne k tomu, že teda čo sa stalo ďalej. Ešte som chcela povedať k tej ceremonii, že vlastne keď sme odtiaľ odchádzali s tou mojou kamarátkou v aute a vlastne ešte keď tam ona prišla len do toho centra na tú ceremoniu, tak ja som zrazu videla záujem tých ľudí o ňu ako o nikoho z môjho okolia. Oni proste zrejme museli vytušiť, že proste ona buď má nejaký dar, má proste nejakú schopnosť proste nejak vnímať veci. Extrémne sa začali o ňu zaujímať. A ja som sa z toho tešila, že oni to je super, jak si rozumejú, hej. Jasné. No a keď sme odtiaľ odchádzali po tej ceremonii, tak vlastne ona sama mi povedala, že Karin, musím ti niečo povedať. Títo ľudia naozaj majú, povedzme, volajme to nejaký dar, pretože vedia naozaj ľuďom pomôcť, keď chcú. Okay. A ja som toho bola svedkom nespočetne krát počas toho, jak som tam bola. Niektorí tí klienti sa stali mojimi kamarátmi. Proste mladý človek, ktorý mal proste samovražedné sklony, proste ťažká depresia. A videla som proste, že naozaj odchádzal po tej diete alebo po tom retreate, proste bol lepší. Hej? A tak ďalej, a tak ďalej. A čiže tohto som bola svedkom a zás to prispelo k tej mojej dôvere. A táto vlastne moja kamarátka mi v tom aute hovorí, títo ľudia naozaj majú dar, ale pozor na to, je tam proste nejaké temno, je tam nejaká agenda. A oni v tebe vidia niečo, čo oni potrebujú. A ona to vtedy popísala, že ty máš proste nejaké svetlo v sebe, máš v sebe niečo, čo proste je pre nich atraktívne, oni potrebujú, aby ty si bola proste v kontakte s tými klientami, lebo ona vedela, čo tam robím, že proste aký je môj účel vlastne tam toho, prečo som tam žila. No a hovorí, že dávaj si na to pozor. No a ja som sa zverila vlastne s tým, čo ku mne v tej ceremonii prišlo. No a odvtedy to vlastne, od tohto momentu začalo vlastne naberať taký ako docela rýchly spád, pretože ona mi zasadila chrobáka do hlavy. Napriek tomu, ako myslíš s tou temnou stránkou tej rodiny? Áno, ale aj vlastne to, ako som ja pochopila vlastne ten vhľad počas tej ceremonie, že to asi nebolo to, ako sa snažil popreť ten syn toho šamana. Že tam na tom niečo je. No takže vlastne prišlo k tomu, že ja som sa ho znova spýtala teda, že nedá mi to, že naozaj tam nebolo niečo proste, čo by si urobil, aby si ma k seba pripútal, pretože tomu nerozumiem, že už som začala si spájať body. No a on vlastne, to sme sa videli osobne a vlastne tam mi povedal, že vieš, ja sa ti musím priznať, že ty sa mi páčiš. OK.
A ja hovorím, ja som rada, že mi to hovoríš a priznám sa ti, že vlastne ja tiež k tebe cítim nejakú náklonnosť, ale vlastne ja mám svoje morálne zásady a proste ja by som neurobila, ja som tu kvôli projektu nášmu a proste toto jednoducho je no-go pre mňa. No a tak som mala za to, že teda OK, však akože vieme o tom, ale ako nič sa nedeje, takže ideme ďalej. No a potom sme spolu vlastne boli v kontakte ešte cez WhatsApp, sme si písali a on mi vlastne tam ako na rovinu povedal, že sa do mňa zamiloval. OK. A to už akože... Tak počkaj, tak to je celkom ako zrýchlenie z 0 na 100. Áno, presne tak. No a vlastne vtedy ja som zostala úplne akože perplex z toho, že aha, tak moment, že toto je, ale tam ja vôbec nechcem ísť. Že teda bez ohľadu na to, ako čo tam je, ale proste nie, jednoducho. No a vlastne nevedela som si s tým nejak inak poradiť, iba tak, že som si povedala, tak ja idem na ďalšiu ceremoniu. Takže tam si sa s ním vlastne znovu videla, s týmto človekom. No a tak to je ešte práve, už ja som nechcela ísť veľmi do podrobností, ale v podstate všetky tie ceremonie v tom rodinnom centre viedol jeho otec. Tento jeho syn sa tam vyskytol raz, čo si pamätám. A to bola práve tá ceremonia, kde tam bola tá moja kamarátka. No a v zásade išlo o to, že táto moja ďalšia ceremonia, na ktorú som prišla, lebo som si hovorila, že tak ako si ja s týmto poradím, však možno mi príde nejaký vhľad počas ceremonie. No a táto ďalšia ceremonia bola absolútne najtemnejšia, akú som ja zažila za celú dobu proste, čo som mala vôbec nejakú ceremoniu. Vlastne to bolo miesto, ja to neviem inak popísať, keby som proste sedela v nejakej tmavej čiernej diere a proste bola to fyzická úzkosť, bola to vlastne, psychicky mi nebolo dobré, proste nevedela som ako čo so sebou, že nešlo mi vlastne sa ani vyčistiť, nešlo mi zvracať, i keď vlastne ako cítila som, že niečo by chcelo ísť von, ale vlastne nešlo to. No a jediná vec, na ktorú som vlastne nedokázala prestať myslieť, že ja vlastne s ním nechcem byť, s tým človekom. Že s ním nechceš byť? Nechcem byť, áno. Okay. No a v podstate ceremonia skončila, všetci spali, no a ja som vlastne išla za tým starým šamanom, ktorý tam spal a hovorím mu, majstro, ako potrebujem pomoc. A on teda, OK, vamos cantar, že ideme teraz spievať, takže mi ešte odspieval pár Ikaros, ktoré sú teda liečivé piesne. A mne sa naozaj akoby trošku uľavilo, ale vlastne už som vedela, akože, čo sa deje. No a ešte teda ten jeho syn mi kladol na srdce, že toto je medzi nami, že nebudeme to nikomu hovoriť. Hej, že proste... Tak ja som musela, že jasné, že to je medzi nami, ale v tomto momente ja som vedela, že to proste nemôžem nechať tak, lebo proste viem, čo prežívam. No a to bolo vlastne v nejakej fáze iba nejakých ako citov, ktoré boli vyslovené, alebo to tam prešlo ako aj do nejakých činov? Nie. Toto bolo naozaj iba v rámci tej konverzácie. No a v zásade, ale už som ako vedela, na tejto ceremonii bolo úplne jasné, že sa deje niečo, čo proste není v poriadku. A myslela som si, že to je proste medzi mnou a tým jeho synom. To som si v tom momente som si myslela, že to takto je. No a čo sa stalo, že teda on jak dospieval vlastne tie Ikaros, tak sa ma pýtal, teda ja som mala tú španielčinu takú ako veľmi lámanú vtedy, že teda ako mi je, tak som hovorila, že OK, že trošku lepšie. No ale vedela som, že proste mu to chcem povedať, že čo sa deje. No a vlastne v tom momente, v tom období ich navštívil jeden jeho bývalý žiak. On bol zase z Norska, ktorý tam zrovna vtedy bol na tej ceremonii. Ja som ho poprosila, či by mohol prísť k nám a mohol mi tlmočiť. Takže som vlastne povedala, čo sa stalo na tej ceremonii predtým, že vlastne s tým jeho synom sme sa o tom bavili, že on to poprel, ale malo to takýto vývoj. No a teraz on tak na mňa akoby pozeral a hovorím, prosím ťa, prelož to, pretože teda ako ja to neviem povedať. No takže on mu to pretlmočil a teda ten starý šaman povedal, že on o tom nič nevie, ale že teda urobia nejaké vyšetrovania, že mi dajú vedieť. No, takže ja som odišla domov druhý deň a v podstate asi za 2 dní na to prišiel za mnou tento chalan, proste, ktorý tam bol, ten Nor. Pardon. A povedal mi takú akože vec, že vieš, toto, čo sa ti stalo, nie si ani prvá, ani posledná biela žena, ktorá prišla do džungle a proste buď sa do nej niekto zamiloval, alebo ona sa do niekoho zamilovala. To proste není žiadna mágia, to sú proste ľudské city. A ja, že aha.
No a zase som tomu chcela veľmi uveriť. A ako na dôkaz toho, že to tak je, tak navrhol, že sa vlastne ďalší deň stretneme všetci traja. Ano. Aj s tým jeho synom, toho starého šamana. No a tak sme to vlastne akoby potvrdili, že takto to naozaj je a že proste nič sa nestalo a že v podstate ide o ľudské city a že proste môžem bez problémov ďalej pracovať alebo robiť na tom našom projekte a že vlastne ideme ďalej. No a tak som si hovorila, že OK, tak ideme teda ďalej. No a zás proste prišlo k ďalšej ceremonii, ktorá zás, tam je side story, že vlastne vedľa mňa sa ubytoval nejaký proste človek nový do tej izby v tom hosteli. A ja som počula, že tam niekto proste si púšťa české video. A ja, že rodák. Takže vlastne som sa potešila, okamžite som tam išla a zistila som, že tam je môj kamarát, to je už dneska kamarát, tam sme sa zoznámili a čort nechcel, proste tam v tej oblasti je tých centier desiatky. Áno. Proste, ja neviem, možno aj stovka, neviem. A on zrovna išiel do toho nášho rodinného centra. Aha. No a išiel tam na dietu, mal tam stráviť neviem koľko, či mesiac alebo viac, to už si nepamätám, ale vlastne my sa okamžite skamošili a na tej ďalšej ceremonii on bol vedľa mňa na madraci. A ja si myslím, že určite som mu povedala vlastne nejaké akoby pozadičko k tomu, čo sa mi ako dialo. A vlastne počas tejto ceremonii sa stalo to, že ja som zrazu dostala, ale akože to bolo, keby ma niekto ovalil po hlave, že Ježiš, však ja ho milujem. Ako toho syna. Áno. Že jak som to nemohla vidieť doteraz, že však to je úplne ako jasné, jak facka. A normálne som ako nemohla dospať do rána. Jak skončila ceremonia, tak som zapla mobil, napísala som mu správu, že teda súhlasím, že budem jeho druhá manželka. Pretože on mi teda ešte povedal, som zabudla povedať pri tom našom rozhovore ešte cez WhatsApp, že teda u nich je normálne v ich kultúre, že proste môžu mať 2 až 3 manželky. A ja som sa tomu smiala, som povedala, že v žiadnom prípade proste to není pre mňa. Čiže sme boli na tej ceremonii, kde som si uvedomila, že mi to došlo a vlastne tento môj kamarát bol na mňa na tom madraci. A keďže poznal vlastne pozadie toho príbehu, tak ja som už nevedela proste vydržať a ceremonia skončila, tak som sa ho opýtala, či spí. A že som sa teda rozhodla, že budem druhá manželka tohto pána. A on sa tak na mňa pozrel, že cože? A že či som teda ako pri zmysloch, pretože dovtedy som mu ako tvrdila to, čo som naozaj tvrdila. To, čo som cítila. No a ja som povedala, že áno, že teda že ho milujem a proste, že budem jeho druhá žena. A to bol taký bizár, že ja chápem proste tú jeho reakciu, ale vlastne ja som naozaj proste v tom momente to takto prežívala. A není na to žiadne ako racionálne vysvetlenie mimo toho, že teda sa tam musela proste udiať v pozadí proste nejaká vec, ktorá ma prinútila takto vlastne o tom zmýšľať. No a v podstate na to, čo si sa pýtala predtým, či tam došlo k nejakému kontaktu, tak vlastne potom to k nemu došlo. Pretože my sme sa vlastne hneď druhý deň ráno videli. Chcela som sa samozrejme s ním o tom rozprávať, ale vlastne videl nás ten spolumajiteľ, ten Fín. A on si to všimol a hovorí, vieš čo, ale tuto není dobré, aby sme sa o tom bavili, lebo tu nás vidí moc ľudí. Takže choď proste do hostela a ja prídem za tebou. No a ešte tam bolo zaujímavé to, že ja som sa vrátila do hostela a proste išla som do bistra, ktoré bolo naproti, to bol taký meeting point, tam sme sa stretávali a došiel za mnou vlastne tento spolumajiteľ a s ohľadom na to, v akom stave som sa nachádzala, tak mi vlastne začal rozprávať, že teda či ja viem, kto on je a že proste čo robí v tom centre a bla bla bla, nejaké to pozadie. A hovorí mi, že chcela by som ti povedať, že toto, čo sa ti stalo, že nie si teda prvá ani posledná. To som počula veľakrát. Ale že mám veľké šťastie, že som sa dostala do dobrej rodiny. A ja som vlastne ako vôbec nechápala, prečo mi to hovorí. Že vlastne akoby kam tým mierí. Ja som vedela svoje, hej, že proste mám dneska to rande a že teda ako všetko je v cajku. No a on teda videl, že asi to nemá zmysel, tak odišiel preč. No a
My sme išli večer proste na to rande, išli sme na drink, na zmrzku a skončili sme u mňa v hosteli. Okay. Kde vlastne došlo teda k sexu a vlastne došlo aj k tomu, že proste on sa, môžem to povedať, do mňa urobil a mne to vôbec neprišlo divné, že teda však som jeho vlastne druhá manželka v podstate. Áno. Takže úplne akoby mimo všetko rácio, tak jak to teraz vlastne ti hovorím, alebo jak to môže vnímať niekto úplne nezaujatý a musí si klepať na čelo. Vlastne ja som to prežívala proste pod vplyvom niečoho. Je to proste evidentné. No a v zásade, čo sa stalo, to bolo vlastne v novembri a v novembri tam začína vlastne obdobie dažďov. A my sme sa vlastne vtedy videli a to bolo predposledný krát, čo sme sa videli, pretože vlastne to bol môj posledný týždeň tam. Ja som potom cestovala domov. A mala som v podstate všetko naplánované. Vlastne tá dohoda bola taká, že to bolo pred Vianocami, že ja idem domov, strávim sviatky s rodinou a vlastne keď sa skončí obdobie dažďov, tak vlastne sa vrátim naspäť a budeme pokračovať v práci. Mimo toho sme mali samozrejme rôzne plány, proste ak budem pracovať aj inde a tak ďalej, hej. No a v podstate počas toho týždňa sme sa nevideli, pretože ak neustále pršalo, tak vlastne do tej džungle sa nedá moc dostať. Tam sú prašné cesty, čiže vlastne keď prší, tak zapadneš motokárov, autom, proste nedostaneš sa tam. No ale ku koncu teda toho týždňa tak postupne ustalo a bol jeden odvážny taxikár, ktorý ma tam hodil a vlastne to bola moja posledná ceremonia. A vlastne ja som teda čakala, že ho tam uvidím, že teda konečne sa proste ako uvidíme, som sa na to tešila. A bolo to také dosť vlažné, keď sme sa tam videli. Že teda som si hovorila, aha, že teda ako čo sa deje, že on ani nešiel, som myslela, že pôjde na tú poslednú ceremoniu, tak ako nešiel. A zás ju viedol vlastne ten jeho otec s tým jeho bratom, ktorý je spolumajiteľ toho centra. A stala sa hrozne zaujímavá vec, pretože občas tí šamani vlastne spievajú tie ikarosy akoby pre všetkých a občas prídu vlastne individuálne k tomu človeku a vlastne akoby venujú mu to liečenie, povedzme. No a ku mne takto prišiel ten jeho brat po prvýkrát a vlastne začal spievať tie ikaros a vlastne u mňa normálne keby takto proste mi to docvaklo. V tom momente proste keby niekto odhrnul nejaký proste záves alebo proste nejakú oponu a ja som zrazu proste dokázala uvidieť vlastne v celom vlastne z nejakého nadhľadu všetko, čo sa mi stalo. Zrazu mi to došlo celé, keby ten spell alebo vlastne ten, nech sa to povie, spell je kliatba, hej, keby to pominulo zrazu na nejakej úrovni a ja som bola schopná to nahliadnúť a ja som si povedala, do keľu. Jasné. Proste chápem, čo sa tu stalo. A teraz on sedel a proste spieval a v jednom momente mi hovorí, že všetko OK a ja, že že áno. On sa posunul k ďalšiemu človeku a ja zrazu, že Ježiš, čo ja budem teraz robiť? Jakože teraz samozrejme všetko bolo druhotné. Projekt bol druhotný. Proste úplne všetko bolo vedľajšie. A ja som vlastne v tom momente len vedela, že teda čo sa stalo? Že všetci tí ľudia, ktorí ma varovali, proste, ktorí mi dávali proste rady, že teda bacha na nich, že tá moja kamarátka mala pravdu, že proste všetko to jednoducho dosadlo. Sú je veľa vecí, ktoré som ešte nepovedala, ale všetko začalo dávať zmysel v tom momente. No a to bolo posledný krát, čo som ja ich videla. Ešte druhý deň ráno, ešte v tom momente, ja neviem, jak sa to vo mne vzalo, ešte som bola taká hustá, že proste idem za nimi, že im to poviem, teda ako čo to spravili proste. Ale nenašla som starého šamana, lebo v tom momente už som vedela, jak mi to docvaklo. Tak v tom momente proste to bolo, že aha, normálne tam bola taká vizualizácia, že ja som mala byť to ich zlaté prasa, ktoré im proste bude ťahať tých klientov sem, ktoré bude pre nich pracovať, ktoré vlastne bude akože ten biznis pre toho jeho syna proste, hej, bude na tom stáť a oni ma chceli poistiť si tým, že proste budem tou jeho druhou manželkou, možno sa podarí proste, aby ma... Tak, presne tak. No a vlastne... S týmto som teda ešte bola hustá ráno, som chcela ich nájsť, že teda ako čo to má byť, ale nenašla som toho starého šamana, našla som toho jeho syna a ešte tam bola taká vec, že jak pršalo, tak proste nefungovali siete. Takže s tou mojou chabou španielčinou som sa mu pokúsila vysvetliť teda, že ja viem, čo ste urobili. Že viem proste, že to není iba proste, že to nebol iba tvoj zámer, ale že je proste v tom tá rodina zakomponovaná celá. A že teda viem, o čo sa pokúsili. No a on teda na mňa pozeral a hovorí, ja ti vôbec nerozumiem, že keď prídeš do hostela, tam budeš mať internet, napíš mi, to potom prečítam. A to mi stačilo. Ja som odišla a vlastne ešte v ten deň
som bola v panike, pretože odvtedy som mala za 2 dní letieť. No a mala som tam jednu skvelú kamarátku, Veroniku z Argentíny, blízka duša, ktorá vlastne celá tohoto bolo svedkom. A vlastne mala tam rôzne vstupy vlastne do toho príbehu a figuruje tam akoby veľmi, veľmi dôležitej roli. Tak som šla za ňou a povedala som teda, čo sa stalo. A ona mi hovorí, že OK, že ja ti pomôcť neviem, ale proste mám tu kontakt na jedného, proste, ktorý mne tiež pomohol s podobnou vecou a že keď chceš, tak ti ho dám. Takže mi dala na neho kontakt, ja som mu napísala, on najprv nereagoval, takže som šla hľadať pomoc inde. Dostala som sa, majiteľka toho bistra, ktorá bola naproti, tak ma zaviedla k žene, ktorá normálne bielých ľudí vôbec neberie. Ale vlastne urobila výnimku z nejakého dôvodu, my sme za ňou šli, ja som odrozprávala príbeh, ona ho preložila do španielčiny a tá žena sa na mňa pozerá a hovorí, ty budeš OK. Ty si není ani prvá, ani posledná biela žena, ktorá sem prišla a niečo takéto sa jej stalo. A že ty budeš OK. A ja v tom momente, že ale teraz nie som OK. No, že proste, čo mám teraz robiť? No takže tá moja známa bola spokojná, lebo už vlastne akoby dostala odpoveď, že však to je v pohode. A ja som bola úplne tam. No a vrátila som sa do toho hostela, že teda vôbec neviem, čo mám robiť proste. A v tom momente sa mi ozval ten prvý kontakt od tej mojej kamarátky. No a vlastne druhý deň za mnou prišiel a tiež teda nevedel anglicky, takže ja som si pripravila v počítači proste takto celý príbeh v translatory. On si k tomu sadol, prečítal si ho a v podstate mi oznámil, že teda čo sa mi stalo. Že vlastne to, čo sa tu deje, čo sa deje, oni to volajú v Južnej Amerike, sa volá, že amarre. To je vlastne kúzlo lásky. Hovorí, tam ideš po ulici a fakt na dome sú napísané proste amarre, telefónne číslo, proste tam... Ako služba. Ako služba, áno, presne tak. Že ty prídeš proste za tým šamanom a tak tomu ukážeš túto fotku, proste ten sa mi páči a on teda urobí niečo a tí ľudia začnú v sebe proste pociťovať náklonnosť nejakú. No a hovorí mi, že toto je taký folklór. Taká ako šedá zóna. Toto, čo sa stalo tebe, sa volá pusanga a to je ťažká brucharia. To je ťažká spirituálna manipulácia, pretože ten človek... má na tebe nejaký proste záujem a on je vlastne ťa akoby zadrapne a začne ťa ovládať na psychickej, spirituálnej a telesnej úrovni. Preto sa cítiš tak, ako sa cítiš. A v podstate z toho príbehu, ktorý ja som mu popísala, vlastne z toho, čo som mu povedala, tak vlastne on hovorí, áno, dáva absolútny zmysel, to dáva. Proste ty si tu z toho dôvodu. Preto vlastne oni ťa sem chceli dostať. Preto sa ti toto stalo. No a hovorí, že OK, že viem ti pomôcť. Môžeš prísť ku mne, urobíme vomitivo. To je vlastne medicína s efektom zvracania. Ano. A 8 dní budeš dietovať rastlinu a ja ťa z toho dostanem. A hovorím, no ale ja zajtra letím. A on mi hovorí, a to som ešte nepovedala, že ja som si vlastne ten pobyt predĺžila ešte o mesiac. Takže som tam vo finále bola 4 mesiace. S tým, že som po tomto našom rozhovore som kontaktovala znova môjho letenkára v Prahe a prosila som ho, či to nejde ešte odložiť. A on mi povedal, Karin, ja mám do Vianoc úplne všetko plné. Takže ja som vedela, že proste není šanca, aby som toto absolvovala. Takže proste tá úzkosť proste narastla ešte viac, pretože som vedela, že jednoducho proste už tu mi nikto nepomôže. A to bol moment, keď som začala veriť tej žene. Že budem OK. Že budeš OK. A ja som nič iné nemala vtedy, iba toto. Takže som s týmto odcestovala naspäť. Išla som cez Limu, kde vlastne som strávila ešte pár dní a vrátila som sa do Prahy s tým, že teda vôbec neviem, čo bude. Že som v podstate bez práce, že nemôžem ísť naspäť do tej reklamy, jak som to hovorila predtým, že vôbec neviem, čo budem robiť. A vlastne jediné, čo som mala, tak boli proste, ľudia si naobjednávali rôzne gorálky, vyšívky proste, tak to som doniesla, ľudia si preto chodili a dali mi za to peniaze, takže z toho som nejakú dobu fungovala. Ale vlastne nastalo obdobie, kde proste, ja som vedela, že toto, kde som, že takto žijem v tom byte, že je dočasné. Pretože ja som nevedela vôbec, čo mám so sebou robiť. A vlastne v tejto fázi... som ešte stále hľadala pomoc, pochopiteľne. A to bol asi prvý, druhý, tretí deň, nejak veľmi čerstvo po tom mojom návrate, sa mi úplne out of blue zrazu z nenazdajky ozval ten majiteľ toho centra v tom Peru. A pýtal sa ma, ako sa mám. A ja som povedala, ako sa mám. A on mi hovorí, že je mi to strašne ľúto, že ja som to vôbec netušil. Hovorím, no ani ja. A vlastne on mi dal, a on je
myslím, že tam robia s nejakou medicínou, ale má takú aj ako východnú filozofiu, že proste ide takým tým hinduistickým smerom a vnímam to, že proste tiež akože proste v týchto náukách si ide. Takže mi dala také rôzne akoby rády prvé, že proste ako sa očistiť. Proste vtedy som začínala meditovať vlastne. Ja som meditáciu dovtedy vôbec nepoznala v podstate. Takže mi dal rôzne rády, proste solné kúpele, proste rúže. Ja som si ostrihala vlasy. Proste úplne intuitívne mi hovorí, že ostrihaj si vlasy, proste tam tiež sa to drží. Takže ja som pár dní predtým proste mala u kaderničku, mala som Mikado ako ty teraz. Proste fakt tých vecí proste tam bolo hrozne moc a v podstate som mu povedala, že teda ten jeho kamarát, ten Fín, ktorý teda on tvrdí, že je jeho kamarát, že v podstate on toho bol svedkom celú dobu. Že v podstate zachytila som aj taký ten pokus, keď prišiel za mnou mi vlastne povedať alebo niečo naznačiť a vtedy som to nevnímala a myslela som si, že aha, tak ja sa mu možno môžem teraz ozvať, možno mi ako pomôže nejak. No ale nakoniec sa to vyvrbilo tak, že v podstate on to vyhodnotil, že mňa to vlastne vôbec nezaujíma. Že ja som tuto s tými mojimi partnermi v tom biznise, čo si robia ostatní členovia rodiny, to ma vlastne nezaujíma. Okay. Takže to bolo hrozne ako veľa zvratov všelijakých a v podstate, aby som to tak nejak akoby uzavrela, pretože to zďaleka nie je koniec, ale vlastne aspoň tento môj príbeh, že v tejto fázi to bolo okolo Vianoc, keď som došla k rodičom, v stave, v ktorom som bola, ale vlastne to takmer nikto netušil, pretože toto keby som povedala, tak proste nikto mi to neuverí. Spomenula som si, že moja sestra bola kedysi s rodinou proste na dovolenke v Tatrách a išli tam proste na nejaký wellness. A tam sa zoznamili so ženou, ktorá z nejakého dôvodu proste mi začala rezonovať v hlave. Tak som sa spýtala tej mojej sestry, ktorá vedela proste, čo sa mi stalo. Jej som to povedala, že teraz som si spomnula na túto ženu a že či mi na ňu môže dať kontakt. No tak sme sa spojili navzájom a v podstate ona prvá ma začala konfrontovať vlastne s tým iným spôsobom. A vlastne aj mi pomohla. Nejakým spôsobom na nejakej úrovni dokázala zo mňa vyťahnuť nejaké veci cez seba von počas videohovoru, čo bolo ako neuveriteľné pre mňa. Ale viem, že sa to deje proste, keď máš priamy kontakt, keď si s tým šamanom na ceremonii, že ten šaman to dokáže proste vyťahnuť cez seba von. Takže ona toto vlastne urobila a v podstate mi bola takou, tak ma akoby viedla proste v tom, povedala mi, prvýkrát som od nej tuším počula o nejakej dohode duší a proste o týchto nejakých konceptoch, ktoré mi dovtedy boli celkom neznáme, ale vlastne mi položila aj tie dôležité otázky, že teda prečo ty si, Karinka, do tej džungle išla? Čo bola tá tvoja motivácia? A vtedy vlastne ja som začala tými vecami premýšľať inak a vlastne mi začalo iba. To bolo akoby minimum proste toho, čo som sa na ten začiatok dozvedela a od toho som sa mohla odpichnúť ďalej a pracovať so sebou sama. Takže boli ľudia, ktorí mi pomohli, aj tá vlastne moja známa z toho Peru, ktorá bola so mnou na tej ceremonii, tá moja kamarátka Veronika, proste bolo na tej ceste mnoho ľudí, ktorí ma držali. Nebolo to nejaká kontinuálna pomoc, ale vlastne vtedy, keď som to potrebovala, tak aspoň taká nejaká akoby morálna podpora na diaľku alebo v podstate akoby niečo, čoho som sa mohla chytiť. Pretože prišli ďalšie lekcie a prišli ďalšie ženy, ktorým sa stalo to isté s touto istou rodinou, s ďalšími proste ľuďmi. Bolo toho strašne moc potom ešte ďalej, ale asi v tejto chvíli. No tak ten príbeh je neskutočne komplexný. Samozrejme, on keď to človek potom počúva zvonku, bez toho, aby sa toho zúčastnil, tak ja si myslím, že je to tak ako prakticky ako pri všetkých nejakých nezdravých vzťahoch, že to okolie, dajme tomu, vidí to, čo ten človek, ktorý je toho účastný, tak proste nie je v tej chvíli schopný vidieť. Pretože ako či už je vlastne skutočne pod nejakým kúzlom alebo kliatbou, alebo nech si to nazve každý ako chce, alebo či je proste pod vplyvom tej lásky, ktorá dajme tomu ani nemusí byť ako rámovaná nejakým spirituálnym alebo nejakým magickým kontextom, ale skrátka ten človek ako nie je v tej chvíli schopný vidieť tie veci racionálne. Presne tak. No a toto v podstate, ak si to pomenovala, tak ja osobne to nevnímam ako lásku, pretože to vnímam ako spoluzávislosť. Že v podstate aj to, že čo nazývame láskou, alebo vlastne
čomu všetkému dávame nálepku láska. Pretože dá sa povedať, že to, čo som ja cítila v tom momente, bola láska? Ja si myslím, že nie. A je zaujímavé, že vlastne tento človek na tom Bali, ten skutočný majiteľ toho centra, tak vlastne on ešte urobil pre mňa jednu vec, jednu z posledných a hovorí, vieš čo, ja sa na to pozriem. Ja som vôbec nevedela, čo ide spraviť, ale vlastne a to už je také, ako uvedomujem si, že zachádzam už trošku niekde, kde možno bežní poslucháči možno budú a možno nebudú ochotní to prijať, ale v podstate on mi hovoril, že sa na to pozrie. Čo urobil presne, či mal meditáciu alebo mal ceremoniu, to ja neviem, ale v zásade mi povedal, že si akoby otvoril priestor a hovorí, že ja som videl. Za prvé som zistil, že som tam celý čas bol s tebou, čo bolo pre mňa úplne neuchopiteľné v tom momente. Hovorí, za druhé, videl som v nejakom priestore, ktoré som si otvoril teba a videl som, ja som mu nehovorila, čo mi hovorila tá moja kamarátka, hovorí, ja som videl, že ty máš niečo v sebe, čo proste tí ľudia potrebujú, čo oni chceli, prečo ťa tam vlastne zatiahli, prečo ťa tam zavolali. Videl som tam toho syna, toho starého šamana a ten ti tam podával nejakú bielu látku. A hovorí, to znamená, že on z teba naozaj chcel urobiť svoju druhú manželku. Ale nebola to láska. To bola taká infantilná proste potreba niekoho vlastniť a proste niečo od neho získať. A hovorí, potom tam bol ten jeho otec, ktorého som tam videl a on mal obrovskú vinu na sebe za niečo. No mne to absolútne dávalo zmysel. A hovorí, a potom som videl nejakú bytosť, ktorá bola vlastne za tým jeho synom. A hovorí, ja neviem, kto to je, ale je to nejaká entita, alebo proste nejaká bytosť, ktorej on dovolil, aby ho mohla ovládať a vďaka tomu on má vlastne túto moc. Takže toto je taká bodka možno za tým celým, že v podstate áno, sú veci, ktoré nemusíme pochopiť na prvú dobrú, alebo sú mimo nejakého bežného vnímania. Ja som o tom pochopiteľne vôbec netušila, keď som vlastne išla do tej džungle. A potom to, čo som vlastne prežívala bezprostredne potom, tak žiaľ proste v týchto našich končinách proste nebol nikto, na koho by som sa s touto vecou mohla obrátiť. Ako samozrejme pomohla mi tá žena, ale tiež to trvalo iba nejakú dobu, tiež to malo obmedzené trvanie z nejakých dôvodov, ale v podstate ja som nevedela nájsť tú pomoc jednoducho. Takže som musela hľadať sama zdroje. Zistila som, že proste v angličtine v Amerike alebo proste v iných krajinách sa o tomto bežne hovorí, že spirituálna manipulácia je veľká téma, že proste to existuje a že to nie je zďaleka doména šamanov, ale proste sú to guruovia, sú presne kauzy, o ktorých sme sa ani nestihli baviť, proste, ktoré dneska proste sú jednoducho proste realitou v tomto svete a deje sa tu na takých všelijakých možných pozíciách a vždy, keď tam je proste niekto, kto pomoc hľadá, a je tam niekto, kto sa minimálne tvári, že tú pomoc poskytuje, alebo proste otvára priestor na to, aby ten človek proste prišiel za ním na margo toho, čo sme sa bavili na úvod. Čiže ono to môže naozaj nastať v akomkoľvek vzťahu, či je to vzťah partnerský, či je to vzťah klient, šaman, klient, terapeut. Ja som zažila tých manipulácií niekoľko. Bol to aj zneužitie masérom napríklad. Bolo to... Proste pracovala som s nejakými ľuďmi, kde som tiež vnímala proste niečo hovoria mne, niečo hovoria tým ľuďom, ktorí prídu na tie semináre. Čiže hovorím, len z mojej vlastnej skúsenosti viem proste takto spätne vidieť proste tie veci inak a pomáha mi to dneska samozrejme v tom byť aj trošku viac otrlá samozrejme, ale tá skúsenosť samotná vlastne, pokiaľ ten človek naozaj ju spracuje na nejakej hlbšej úrovni, tak prestáva byť tým čiernym flakom v minulosti, ale stáva sa naozaj nejakou vnútornou sílou. A stáva sa tým, že, a jak som hovorila zás, proste, že nič sa nedieje podľa mňa iba tak a všetko má svoj perfektný dôvod proste v tom, prečo sa to deje a ako sa to deje. Takže takto by som to možno zapichla. Karin, nám sa zároveň aj vyčerpal čas. Áno. A ja myslím, že na tých osobných príbehoch častokrát človek, ktorý má tieto veci počuť, tak ich možno pochopí alebo zachytí lepšie ako na nejakých všeobecných ako poučkách a všeobecných siahodlhých ako rozprávaniach. Takže ja verím tomu, že
že ako snáď si aj tento príbeh nájde práve to ucho, ktorého proste potrebuje počuť a ktorému možno dodá nádej. A verím zároveň, že ten pattern sa dá rozpoznať potom aj ďalej v nejakých ďalších vzťahoch a snáď dorazí tam, kam má, vtedy, kedy má. Ja som o tom presvedčená a veľmi pekne ti ďakujem za tento priestor. Vážim si to. Ja ďakujem tebe za úprimnosť, za to, že si skutočne našla čas a verím tomu, že aj veľkú vnútornú odvahu k tomu sa k tomu príbehu vrátiť a znovu si ho oživovať, pretože to tiež nie je samozrejme, že je toho človek schopný a že do tých miest je ochotný chodiť. Ja veľmi pekne ďakujem a chcem iba povedať to, že pre mňa o tom rozprávať bolo vlastne prirodzené a je tiež zaujímavé vlastne vnímať aj tú motiváciu, prečo som o tom hovorila na začiatku, že tam stále bol taký vzdor alebo vlastne taká, nechcem povedať, že pomsta, ale vlastne, že ja o tom budem hovoriť, pretože je to dôležité, aj dneska je to dôležité, ale proste tiež sa to zjemnilo. Hej, že proste tá moja motivácia hovoriť o tomto dneska a samozrejme sú tam momenty, ktoré proste stále sú emotívne pre mňa a je tam viac takých, ktoré sa vôbec nedostali, ale vnímam to ako veľmi dôležité. Je to liečivé o tom hovoriť a chápem, že nie každý si to dovolí a nie každý je na to pripravený a mnoho ľudí sa stále bojí. A aj to je v poriadku. Ja nechcem to nejak akoby blanket statement, akože to zahaliť tým, že všetko je tak, ako má byť, áno, ale tiež je to proste spôsob, akým sa na to dá pozerať. Že jednoducho proste som rada, že sa to stalo a som rada, že sa to stalo. Som rada, že som dospela do tohto bodu a som schopná to vnímať z dnešnej perspektívy tak, ako to vnímam. A vidím vlastne, prečo to tak muselo byť. Ďakujem. Ja moc ďakujem. Maj sa krásne a ďakujeme za posluch. A ja ďakujem.